down there. Wien. Bratislava. Okay. Eureka. Wonderful. Roman, ja by som si zobral, prosím ťa, do ruky mikrofón. Ja by som do ruky mikrofón chcel jeden ešte. A ešte prosím ťa, dáš oznám ty, ja len vypnem internet, aby mi sem nechodili na do nejaké veci. A oznámiš ty im, že nech si zoberie, kto chce sluchatka? Jasné. Tak prajem príjemné odpoludne všetkým. I wish. Tak ja by som vás ešte aj pekne poprosil zozadu, keby ste sa dopredu sadnúť. Aj budete lepšie vidieť, nebojte sa, pán profesor aj ostatní speakeri nemajú vlhkú výslovnosť. Takže poďte doprečie, prosím vás, nech toto nemáme také vykradnuté a budete aj lepšie vidieť, počuť. No tak aspoň dvoch sa podarilo animovať. Thank you.
Poďte ešte, prosím vás, zadu, čo ste, čo tam stojíte niekto, aha, prichádzajú ďalší hostia, ešte nech sa páči, tu sú voľné miestečka. Vítam zakladajúcu členku. Zakladajúcu členku Janku. No tak to, pozri, aj potlesk dostaneš. Poprosím potom dvere vzadu zavrieť. No, tak, vítam vás tu všetkých ešte raz. Som milo prekvapený v takomto hojnom počte, že ste prišli. Teší ma to aj preto, lebo máme dnes vzácnych hostí. Ono to sa tak vždy hovorí, že máme vzácnych hostí, ale tentokrát máme naozaj vzácnych hostí. Ako prvého by som chcel a o chvíľku aj zavolať na pódium Markusa Kerbera, ktorý je profesor na Technickej univerzite Berlín. A tak samozrejme hovorí nemecky, lebo je Nemec, hovorí rovnako dobre anglicky, aj francúzsky. A dávajte si pozor, rozumie, on vám aj rozumie niečo, hej, tak rátajte s tým. No, po ňom príde na rad, budú to 4 krátke vystúpenia na tému politika Európskej centrálnej banky. A tá téma je pomerne široká, je tam veľa čo rozprávať. A každý povie, čo uzná za vhodné, respektíve zo svojho pohľadu sa vyjadri práve k politike Európskej centrálnej banky. Takže prvý bude pán profesor Kerber. Druhý po ňom pôjde Juraj Karpiš, zakladateľ a dnes už nie šéf Inesu. Či stále si šéf? Takže zakladateľ a dnes už skrytý šéf Inesu. Ines asi nemusím tu nikomu predstavovať. Podľa mňa posledných dosť veľa rokov najkvalitnejší think tank, ktorý tu na Slovensku máme, ekonomicky. Tretí, tiež na moju veľkú radosť, prijal pozvanie bývalý viceguvernér Národnej banky Slovenska a terajší šéf Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Jan Tóth. A štvrtý bude Eugen Jurzica, náš europoslanec. Tak poprosím krátky potlesk pre našich 4 hostí. A teraz ešte jednu takú trochu smutnú udalosť. My sme totiž hľadali sme nejaký správny deň, nebolo to ľahké sa skoordinovať, ale podarilo sa to na dnes a zrovna dnes máme toto veľmi smutné výročie, 6. rok od zavraždenia Jana Kuciaka. Tak je to tu ekonomická konferencia, nemyslím si, že musíme vstávať ako v parlamente, ale spomeňme si všetci na nich, bola to naozaj zbytočná, veľmi tragická dvojnásobná smrť. No a teraz by sme už prešli k samotnej konferencii. Ako som hovoril, budú to 4 prednášky, 15 až 20 minút od každého, potom bude nejaká krátke koliečko otázok, ak niekto bude mať priamo k téme. A keď to skončí, čo odhadujem, že do nejakých 100 minút by to tak aj skončiť mohlo, tak potom ešte môžeme všeobecnú nejakú diskusiu sa posnažiť otvoriť, ak ešte bude mať niekto otázky. Čiže majú to byť 4 krátke prednášky, nie je tu diskusia medzi tými, ktorí tu vystupujú. Tak toľko na úvod a poprosím teraz Markusa Kerbera. Bitte schön, floor is yours. On bude hovoriť po anglicky, všetci máte tie uši tam k dispozícii vzadu, kto by chcel, nech si ich ešte ide prosím vás zobrať. A samozrejme, pán profesor bude mať potom naopak uši, aby rozumel, čo hovoria ostatní. Ďakujem pekne, ja zatiaľ za pozornosť. Pýtaš. Ospravedlňujem sa, že budem hovoriť po anglicky. A ospravedlňujem sa za to, že nehovorím po slovensky. A tá dáma, aby bola príliš veľká, vy by ste boli frustrovaní enormne po 2 minútach mojej slovenčiny. Takže som vďačný za pozvanie môjho priateľa pána Sulíka, pretože my sme naozaj takí priatelia v akcii aj v duchu, v mnohých ohľadoch.
On je veľmi dobrý organizátor rôznych platform, kde sú také kontra nápady, rôzne liberálne nápady, ktoré sa tam stretávajú, nápady, ktoré možno nie sú úplne v jednej línii s politickou korektnosťou. Takže dnes máme nadpis mojej prezentácie a hovorí vlastne o takej nestabilite systému. Je to taká troška provokácia, ale chcel by som hovoriť o viacerých témach dnes. Najskôr vás chcem pripomenúť naozaj tie základné koncepty eurosystému. Tento systém datuje do 1992. Jacques Delors bol komisionár, k jeho hlavným cieľom bolo nie vytvoriť európsku menu, ale zrušiť ako keby nemeckú marku a zrušiť túto nemeckú hegemóniu, pretože nemecká marka bola najtvrdšia mena a nemecká banka, Bundesbank, mala monetárnu politiku takým spôsobom, ktorá ako keby odstraňovala ostatných. Rakúšania sa vzdali svojej nezávislej monetárnej politiky a naozaj v podstate šilingy záviseli od mariek, ale Francúzom to vadilo. Oni mali túžbu mať tú prestíž, takže tento cieľ bol od roku 1958 a francúzsky frank padol o 2/3, keď ja som tam začal v roku 1954 študovať. Takže buďme lojálni, buďme verní histórii. Takže projekt je francúzskym projektom. Je to projekt proti nemeckej marke, ktorý bol dobre skrytý za európsky projekt, ale francúzski politici využili roky, okolo roku 1990, kde povedali, že dobre, Francúzi budú súhlasiť s takouto unifikáciou, budú ju podporovať. Do takého rozmedzia, až kým teda bude európska mena spoločná. Takže Charles de Gaulle veril politiku, Mitterrand nebol ekonóm, ale bol veľmi francúzsky, ako všetci francúzski politici, takže aj tak zdvorilo povedané, bol naozaj veľmi patriot a bol aj nacionalistický. Takže tento projekt začal v roku 1991-1992 a nazval by som ho takým ekonomickým dobrodružstvom, vytvoriť jednu menu 11 zakladateľských štátov. Bolo to rizikové, veľmi odvážne. Týchto 11 krajín boli odlišné vo všetkých aspektoch, vo veľkosti, v ich fiškálnej politike, aj čo sa týka rôznych súvah, platieb, komerčných súvah aj v tej priemyselnej konkurencie schopnosti. A napriek heterogenite, jedna mena, ten nápad jednej meny bol cieľom nie z takých hospodárskych, ekonomických dôvodov, ale z politických dôvodov, ako som už povedal. A bolo to ťažké vysvetliť Nemcom, prečo sa to oplatí, prečo je to uskutočniteľné, pretože Nemci nie sú veľmi dobrodružní, potrebovali sľuby a potrebovali mať splnené také sľuby, čo sa týka inflácie, deficitov, takú zdravú fiškálnu politiku, aj teda hrubý deficit, priemyselná konkurencia, schopnosť tam nebola v týchto konvergenčných kritériách, takže bola to monetárna únia a tie kritériá boli založené hlavne na fiškálnej politike a museli byť splnené len raz. Vtedy, keď teda tá parita, ten výmenný kurz sa vymenil. A tieto kritériá z ekonomického pohľadu nie sú veľmi presvedčivé, pretože nemôžu prinútiť krajiny potom neskôr po zavedení jednej meny, aby ostali s týmito konvergenčnými kritériami. Ako viete, Francúzsko je hriešnik v téme
téme aj dlhov a tieto fiškálne pravidlá sú porušované nielen Francúzskom, ale aj inými krajinami. A tá základná otázka bola, ktorá teda bolo 99 nemeckých ekonomov, ktorí boli už takí seniorní. Ja som bol ešte mladý muž tedy, ale títo ekonomovia povedali, ako máme zdieľať vlastne, ako máme byť spolu s 11 krajinami, ktoré sú také heterogénne, ktoré, keď už máte jednotnú menu, Taliansko už nebude devalvovať, nemôže sa prispôsobať, takže táto devalvácia mien, tá adaptácia tých výmenných kurzov je vyjadrením situácie na trhu, tých trhových síl, aby bola vyhodnotená konkurencieschopnosť, fiškálna politika a zdravá politika a ďalej. Takže toto, keď prestane, keď už nebude devalvácia, vy v podstate nebude takáto taká monetárna konkurencia. A vytvoríte takú fikciu, ten fiktívny nápad, že ten výmenné kurzy medzi frankom a nemeckou markou, medzi pesosmi alebo pesetami a nemeckou markou, že to bude na rovnakej úrovni. Príklad. Máme tu príklad práve z roku 1958. Tam som začal, vtedy som začal študovať francúzštinu a tam bol presne ten príklad, tá parita bola 1:1 frank a marka, potom to už bolo 1:3. Takže není to proste pochopiteľné, že tá reálny výmenný kurz, ktorý vyjadruje zdravú fiškálnu politiku, ktorý vyjadruje konkurencia, schopnosť, dlhy, že sa to není možné vyjadriť takouto monetárnou konkurencieschopnosťou. Takže táto monetárna únia musela vysvetliť, ako v prípade jednej meny, keď bude iba jedna mena v takéto únii, ako budeme mať naďalej mať takú teda monetárnu politiku spoločnú. A to je tá mantra Európskej centrálnej banky. Ťažko sa to verí, je to skoro rozprávka, pretože inflácia v každom členskom štáte je iná. Inflačné sadzby v roku 2020 a 2021, kedy bola miera inflácie až 20% v niektorých krajinách na severe a v Španielsku to bolo iba 3-4%. A úrokové sadzby boli v rámci európskej monetárnej politiky bolo rozhodnuté, že úrokové sadzby musia byť rovnaké. Takže tie tri kľúčové úrokové sadzby musia byť rovnaké pre všetky krajiny. Takže je to niečo, čo treba ešte vysvetliť. A myslím, že ideme, hľadáme taký sen, naháňame sen, je to taká fikcia, ale okrem takýchto fundamentálnych problémov, základných problémov, sú tam tie vnútorné, vrodené inštitucionálne nestabilita. Tá nestabilita inštitucionálna je vidno ju na tomto obrázku, pretože ECB vo Frankfurte na jednej strane zodpovedá za všetky národné centrálne banky a ich monetárnu politiku, ale ECB sa stala aj v podstate takou ústredňou takej tej supervízie bank. Monetárna politika dnes sa skladá z mnohých vecí. Neskladá sa iba fixácie úrokových sadzieb, ale sú tam tie rôzne programy nákupov dlhopisov, tých štátnych dlhopisov, nákupy dlhopisov sú, prevezmete riziko od bank. Banky kúpia dlhopisy, aby ich predali na sekundárnom trhu. Takže ECB je taký dôležitý faktor prevzatia riziku, ale aj vytvára rizika. ECB nerobí iba také kvantitatívne jednodušenie alebo uľahčenie nákupom dlhopisov od bank, ale umožňuje aj bankám kupovať a potom predávať ich ECB. Ale ECB takisto
má takú kolaterálnu politiku. Vidíte to tu v mojej tabulke. Také kvalitatívne zmierňovanie alebo zjednodušovanie. Je to niečo praktické. Keď banky žiadajú od ECB kredit, musia mať také cenné papiere, musia mať taký kapitál, ktorý má taký privilegovaný rating. Musia mať dobrý rating, musia byť marketovateľné, musia byť na trhu. A ECB, aby dalo bankám dosť kreditov, znížilo požiadavky, čo sa týka oprávnenosti takýchto kolaterálov. Takže a tá kvalita, aká to musí byť. A tým pádom neakceptujú iba cenné papiere, ale rôzne požičky, bankové požičky. Takže nie iba A, ale aj trojité B. Takže medzi A a trojitým B to je úplne iný svet, ako keby medzi Ačkom a Bčkom s trojitým. Takže tým, že umožňuje bankám znižovať požiadavky na tieto kolaterály, ECB tým pádom ovplyvňuje riziko práve v tých súvahách bank. A to je v úplnom rozpore s tou úlohou ECB, ktorá má aj úlohu supervidovať banky. Majú ECB má naozaj kontroluje 80% bank, musí kontrolovať rizika, musia povedať bankám, niektorým neriskujte až tak veľa. Ale čo sa týka tejto kolaterálnej politiky, rizika bank sú aktívne ovplyvnené. Takže to je asi naozaj taký, čo sa týka inštitucionálnej politiky, je to naozaj veľmi taký krutý prístup. Môžeme sa pozrieť, ako ECB alebo centrálne banky praktizujú likviditu alebo núdzovú likviditu. Je to niečo, čo je úplne prirodzené pre banky, ak banka ide do konkurzu. Nie je to nebezpečenstvo len pre banku, ale celkový bankový systém. V tom prípade centrálna banka poskytne, alebo tá risková banka poskytne pomoc, núdzovú likvidačnú pomoc, ktorá je delegovaná na národné banky, ktorá napríklad Národná banka v Grécku, v Holandsku, Holandska, v Nemecku, Bundesbank, poskytne im hotovosť týmto ohrozeným bankám, pomoc. Ale za kolaterál alebo za bezpeku. A tu, nakoľko je to bolo delegované Európskej centrálnej banke v prípade Grécka. Tam to bolo dokonca groteskné, alebo smiešné. Štát Grécka bol takmer v bankrote a samozrejme vydával dlhopisy, aby zaplatil dlh, aby vedel zaplatiť dlh INF. A tieto banky, tieto boli kúpené bankou v Grécku. Všetky banky v Grécku bankrotovali, ale bol potrebný podpis, nič viac. Nebola tam žiadna hotovosť, ktorá by bola prevedená. Stačil podpis. A pokladnica, toto bolo dané ako kolaterál banke gréckej, ktorá štyrom veľkým gréckym bankám ponúkla núdzovú likviditu. Skutočne to bola taká hra. To privilégium Národnej centrálnej banky Grécka bolo vytvoriť peniaze z ničoho. A urobili to. A v týmto komplikovaným spôsobom ja vidím, že neuveriteľne na mňa pozeráte, ale skutočne je to veľmi jednoduché. Grécko muselo zaplatiť IMF a aby zaplatilo,
muselo vydať jednoducho dlhopis, ktorý bol vydaný bankou, ktorú kontroluje štát, a dali kolaterál banke Grécka, ktorá im dala skutočnú likviditu, čím mohli vlastne splniť svoje povinnosti a záväzky. Čiže je to vytvorenie peňazí. Americký systém v prípade núdzového stavu bank má systém vytvárania peňazí z ničoho. Z ničoho. Samozrejme, musí byť istá kontrola proti tomu, a tá prichádza z Európskej centrálnej banky, ale potrebuje dve tretiny rady pre súhlas. Ja som čítal veľa listov Európskej centrálnej banky, prečo ste nezasiahli. A samozrejme, na tieto listy sa neodpovedalo písomne. Ja som zavolal bolo mi povedané, viete, pán Kerber, neklaďte túto otázku, musíme zachrániť Grécko, pretože ak by zlyhalo Grécko úplne, tak celý ten systém, celý systém by zlyhal. Možno to bola pravda, alebo nie, ale aspoň to bolo niečo, to, čo mi povedali. Ale je tu inštitučná nestabilita, to je tá moc, delegovaná moc národným centrálnym bankám, aby vytvorili peniaze. A ako si viete predstaviť, je tu neustála potreba obmedzenia menovej konkurencie. Aby sme ju obmedzili, ako nakoľko už nemáme možnosť devalvovať, trhy je potrebné ovplyvňovať. A všetky nástroje, ktoré doteraz Európska centrálna banka chválila, boli nástrojmi, ktoré sú legálne, zákonné, sú uvádzané v štatútoch, v stanovách, ale využívajú sa, aby sme napravili, obmedzili narušenú menovú konkurenciu. Dal som vám prvý príklad, väčšina z vás si to ale nepamätá, veľkú finančnú krízu v 2007-2008. A keď začínala táto kríza, tieto trhy zaútočili na Grécko a na Taliansko. Tieto, ktorí trpeli viacej na dlhopisovom trhu. Je to úplne prirodzené, že investori na trhu sa stiahli zo zlého riziku a preniesli svoje dlhopisy z preniesli svoje dlhopisy. Európska centrálna banka v roku 2010 povedala, to je trhová chyba, zlyhanie trhu, zlá funkcia trhu, pretože tá základná situácia v Grécku a Taliansku neoprávňuje, neospravedlňuje takéto konanie investorov preniesť tieto dlhopisy z Grécka a Talianska do Nemecka. Čiže tam vždy viete nájsť dostatočný kapitál. Teda to bolo prvá vec, ktorú urobila ECB, obmedzila menové zloženie ako protiváhu k zákazu devalvácie. To využitie bolo pomerne mierne. K tomu, čo nasledovalo potom, bolo to 250 miliard. A vy veľmi chápete, ako ECB funguje. Rozhodnú sa, čo je zlyhanie trhu. Rozhodnú sa, čo urobiť, ako dlho to budú robiť. A rozhodnú sa aj, aké sumy zainvestujú. Európska centrálna banka môže vytvoriť peniaze z ničoho, ako Národná banka Grécka, alebo Bundesbank v Nemecku. Limit bol tu 250 miliard a videli sme, že ten horizont a tu bol a nové fungovanie Európskej centrálnej banky ako zvrchovaného diktátora, ten, ktorý rozhoduje, definuje, kedy trh zlyhal a povie, urobím toto a toto, pretože ja to môžem urobiť a budem to robiť, ako to dlho bude potrebné. A rozhoduje. Je to znak diktátorstva. Druhý krok v roku 2012. 2012, pán Draghi, možno si ho pamätáte,
Mal prejav v Londýne, veľmi slávny, povedal investorom, urobíme všetko, čo je v našich silách, aby sme ochránili euro. A verite mi, bude to stačiť. Ale čo sa asi stalo? Investori, a používam jazyk ECB, zaútočili na Taliansko a v roku 2011-12 tam vláda sa netešila veľkej dôvere a banka talianska zverejnila veľa správ, výkazov, veľmi sofistikovaných správ, ktoré tvrdili, ja citujem, že reverzovateľnosť eura je zaplatená z talianských dlhopisov. A tu bolo riziko, ktoré predstavovalo kolaps z eurozóny. To riziko tam bolo. Vtedy talianské dlhopisy nebudú nič hodné a nebudeme mať nič. Čiže ten rozdiel medzi talianskými a nemeckými dlhopisne bolo 3-4%. A povedali, toto je ale neodôvodnené. V protokole ECB bolo zaznamenané, že takéto šírenie nebolo odôvodnené. Vidíte, skutočne ten jazyk ako ECB, ako suverénneho diktátora, ktorý rozhoduje, čo je zlyhanie na trhu a čo ešte je dobré fungovanie trhu. Draghi musel zasiahnuť. Zasiahol, a totiž tým prejavom, ktorý som uviedol, a ohlásil nový program, a monetárnu protiakciu. A vybrané krajiny, ktoré boli interpretované správne ako trhy, dostali neobmedzenú podporu Talianska. A stiahli sa zase z nemeckých dlhopisov a išli naspäť k talianským dlhopisom. To je skutočne zaujímavý príklad, ktorý obmedzuje konkurenciu na kapitálovom trhu. Ten systém, ktorý tam bol vypracovaný vtedy, je uvedený na tejto komplikovanej schéme. Pretože medzičasom my sme nemali už len Európsku centrálnu banku ako zasahujúci orgán na kapitálovom trhu, ale ESFM a EIB. ESFM je Európsky stabilizačný mechanizmus. ESFM je Európsky stabilizačný mechanizmus a ESFF je to tiež nástroj na stabilizáciu. Tieto dve stabilizačné mechanizmy mali k dispozícii viac než 1 miliardu. Boli vytvorené po talianskej, španielskej, írskej kríze, aby zasiahli na trhoch a zase ECB jazyk, a aby podporili Grécko, aby pomohli Írsku, aby pomohli Španielsku a Portugalsku. A tieto stabilizačné mechanizmy mali vybrať peniaze za nižší úrokovú sadzbu než od štátu, než a boli vydané dlhopisy, ktoré boli bank a emitované bankom a ECB ich prijala ako kolaterál. A toto je veľmi, veľmi dôležitý krok vpred k úplne kontrolovanému kapitálovému trhu. ESFM mohli nielen zakročiť do tohto sekundárneho trhu, ktorý je obchodným trhom, ale mohli emitovať priamo od vydávajúcich bank, čo centrálne banky nemôžu. Oni nemôžu emitovať na primárnom trhu a vydávať od vlády. To by
To by sa vnímalo ako menové ve financovanie, čo je neplatné, nezákonné. Máme tu teda tento stabilizačný mechanizmus, ktorý to nakupuje na primárnom trhu a predáva cennosť Európskej centrálnej banke v rámci rôznych programov, nákupných programov, pretože od roku 2010 ECB je najväčším kupujúcim na kapitálovom trhu. To je najzaujímavejší kupujúci a poviem vám aj prečo. Pretože hedžované fondy boli šťastní, že je tu veľký investor, ktorý nekupoval na základe cien, ale ktorý kupoval kvantity. Čo najviac? Ja som odchádzal z ústavného súdu v Nemecku a z Londýna som dostal hovor, ktorý sa ma pýtal. Funguje tento systém voľných peňazí? Zakáže to fond, alebo bude to povolené emitovať na primárnom trhu a predávať bez akýchkoľvek rizik Európskej centrálnej banke? A tí ľudia, s ktorými som hovorili, sú bohatší než my všetci dokopy v tejto miestnosti a my všetci dokopy predpokladám, že sme dosť bohatí. A to sa to v miliardách ráta. Čiže bol to tento program bezpečnostný v 2010, po ňom nafungovalo OMT a v roku 2015 bol program kúpy aktív, ktorý ECB povedala, pretože chceli obrániť tento systém za každú cenu. Povedali, musíme nájsť dôvod. Nejaký dôvod. Je tam nebezpečenstvo deflácie, teda to je, kedy nemáme infláciu a dokonca ceny klesajú, ešte budú nižšie než nula. V takejto situácii nám teória hovorí, investori nebudú investovať, budú tam, zostanú tam, kde sú a to je úplne veľké nebezpečenstvo, ale pán Draghi presvedčil nás pre nákupný program a dosiahli sme 2,5 miliardy v roku 2020 nákupným programom, ktorý stále je podrobený drobnohľadu, pokiaľ ide o financie na ústavnom súde v Nemecku. ECB kúpilo vtedy za 1,9 biliónov a napriek tomu, že nebola už tu pandémia, mohlo to ďalej investovať do konca roka. Ale povedali, nestačí to, využijeme tento program ako poslednú obrannú líniu, aby sme zastavili fragmentáciu trhu. Pre nich fragmentácia trhu je prirodzená sila konkurencie. To znamená, dlhopisy prejdú na iné dlhopisy. The transmission protection instrument, which allows ochranný mechanizmus, ktorý umožnil umožnil intervencie neobmedzeným spôsobom na trhu. Takže tento program nebol uznaný ako legálny zákon, alebo ešte to nie je zákon. A ak by bol už v platnosti, tak by sa hneď dostal na predsúd. Výsledkom je, že ECB dnes v rámci eurosystému drží viac ako tretinu verejného dlhu a je náročné veriť tomu, že bez tohto dlhu, bez toho, že je tento dlh vlastne v rakve, nedá sa veriť tomu, že úrokové sadzby budú naďalej tak nízke, ako sú. Ale teda už chcem ukončiť ešte také záverečné riešenie. Čo je následok
tohto mechanizmu obmedzovania konkurencie práve zo práve tým nákupom, enormným nákupom dlhov. Keď máte tento dlh vlastne v rámci svojej súvahy a v rámci nízkych úrokových sadzieb, alebo nie sú žiadne úroky, v takomto prípade, ak zvýšite úroky, tak tá hodnota dlhu klesne okamžite. Takže máme taký zaujímavý výsledok, že vo všetkých národných bankách máme veľké straty, také inherentné straty, nevykazované vlastne straty práve kvôli týmto programom obstarávania alebo nákupom. A tie krajiny, ktoré nekúpili žiaden úrokový teda dlh a podobne ako Nemecko, tam ešte pred 10 rokmi to nebolo. A preto napríklad Bundesbank v podstate trpí tými najväčšími stratami. Straty, ktoré nie sú plne vykázané. Vypočujte si. 23. februára pán Nagel bude mať teda také vysvetlenie práve za Nemeckú centrálnu banku a oni povedali, ja som to už videla, a oni povedali, že budú pokračovať, odpisovať v podstate tieto historické nákupné ceny. Takže keď je dlhopis kúpený povedzme za 100, napriek tomu, že klesol na 80, v súvahe bude stále ešte s tou nominálnou hodnotou 100, pretože hovoria, že budeme ich držať, až kým nebudú splatné. Čo je výsledkom? Je to veľmi nestabilný systém s menou, ktorá mala začať ako spoločná mena, ale zároveň aj s tými ešte národnými menami, aby mali krajiny, členovia Monetárnej únie, mali možnosť vybrať si, ktorú menu chcú. Teda, aby klienti mali možnosť si vybrať. Tak toto začalo. A ja som tiež prišiel s takým možným riešením na tento problém. A tento problém nebude vyriešený zvyšovaním týchto dlhopisových programov. Jediné riešenie je nové vytvorenie v podstate tej monetárnej konkurencie. Nemôžete zabiť trhové sily. Preto navrhujem, aby krajiny ako Nemecko, Fínsko, Rakúsko, Holandsko, možno aj Slovensko, prečo nie, aby tieto krajiny vytvorili vlastnú menu, povedzme nazvať ju Golden Marky, aby sa to páčilo Holandianom, a táto mena by bola zároveň súbežne s eurom a tým pádom euro bude ako keby lacná mena a potom povedzme marka, alebo teda tá guldeny a marky by bude drahá mena. Je to také revolučné odzbrojenie eurozóny, pretože ak ľudia nebudú počúvať argumentom a dôvodom a tomu raciu v ekonomike, a ak tak, ako pani Lagarde hovorí, že oni stále brania tú jednotnú a stále budú tie rovnaké úrokové sadzby práve aj v krajinách, kde sú iné inflačné miery, takže tam príde ku kolapsu. Ja nechcem kolaps, pretože kolaps umožňuje naozaj extrémnym silám, aby z toho profitovali. A môže to viesť k takej antieurópskej kampanii. Ja naozaj verím v Európu viac ako predtým, ale som skeptický voči tomuto systému a snáď sa mýlim, ale ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť a za vašu vlastne pozornosť a pochopenie. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na diskusiu. Ďakujem veľmi pekne pánovi odborným, šarmantným spôsobom rozbil program hneď na úvod. Otázky nebudú. A poprosím by som ďalšieho spíkra, ktorým je Juraj Karpiš.
A potom dáme na konci, dáme teda tie otázky. Tak, nech sa páči. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Téma tejto konferencie, ako hodnotím teda politiku Európskej centrálnej banky, takže môže to byť pomerne rýchle a napravím program negatívne. Asi nie ste prekvapení. Akurát, že podľa mňa dnes už so mnou súhlasí o mnoho viac ľudí ako pred troma rokmi. Taký priemerný Slovák celoživotné úspory mal pod matracom v banke. No a dnes, tri roky neskôr, má v nich 30% menej hodnoty. Ešte na tých mojich deťoch sa smejem, tam 300 eur mala dcera odložené na mobilný telefón a ja vravím, 100 eur ti zobrali. Za 3 roky 100 eur. A ja som ešte taký starý, napriek tomu, že vyzerám mlado, ale som taký starý, že si pamätám mečiarizmus a pamätám si, ako ten hlavný argument pre to euro bolo nie, že zachraňme sa pred vlastnou hlúposťou. Že dajme tie právomoci ďalej, dajme to do toho Bruselu, Frankfurtu a oni nás ochránia pred tými našimi zlými politikami. A cvalajúca inflácia 15%, to je dosť podobné tomu Mečiarovmu prístupu k monetárnej politike, nie? Čiže pánovi Kerberovi by som pogratuloval, neviem, kde si sadol, nevidím ho teraz, ale že 25 rokov po vzniku eura, alebo boli narodení, neviem, či ste si všimli, a ja som oslavoval, ale 25 rokov po vzniku eura môžeme definitívne konštatovať, že nemecká marka je mŕtva, že euro nie je nemecká marka a že duch Bundesbanky na dobro opustil budovu Európskej centrálnej banky. Ono, musíme povedať, že po francúzskom, talianskom a francúzskej guvernérke sa ani nemôžeme tak moc čudovať, že to, čo riadia, sa viac podobá tomu franku, než tej nemeckej marke. Ale myslím, že už teda aj Slováci mi viac rozumejú, prečo tú politiku Európskej centrálnej banky vnímam trošku negatívnejšie. Teraz poviete si, ale za to nemôže Európska centrálna banka, veď to bol supply shock, alebo že ponukový šok, za to môžu úzke čínske prístavy, vysoká ropa, vojna, klimatická zmena a ešte neviem, čo všetko ostatné. Ja som sledoval, to bol taký rozhovor, šéf americkej centrálnej banky, Jay Powell, mal taký rozhovor, že 60 Minutes, bol to v máji 2020, a tam sa ho ten moderátor pýtal, že vy ste zaplavili systém peniazmi. Áno, zaplavili sme systém peniazmi. A oni to naozaj spravili. Európska centrálna banka trošku menej, to musíme byť spravodliví zase. Nemôžeme to úplne hádzať rovnakú vinu na tie dve centrálne banky. Viac to urobila americká centrálna banka. Ale oni zaplavili systém peniazmi, politici tie peniaze hodili na domácnosti a z toho bola vysoká inflácia. A tam ako, ja som sa čudoval, prečo sa ekonomovia čudujú, lebo sa stretol masívny monetárny stimul v kombinácii s masívnym fiškálnym stimulom. A to ešte aj nebohý Keynes by uznal, že teda potom hrozí vysoká inflácia. Vtedy som sa vzácne zhodol v predpovedaní vysokej inflácie s novými Keynesianmi, s paleo-Keynesianmi, s každým, kto ako keby trošku sledoval, čo sa vlastne deje. Keď sa pozrite na historické dáta amerických reálnych príjmov, a pozrite sa na to, čo sa stalo v roku 20 a 21, tak to je bezprecedentné. To ako nikdy v histórii, americkej modernej histórii, keď máme tie dáta, reálne americké príjmy narastli, reálne upravenú infláciu. A potom sa čudujete, že Čína nestia vyrábať lacné hračky, že prístavy sú zapchaté, lebo keď sa taký obrovský dopyt stretne s pandémiou obmedzenou ponukou, samozrejme, že je to inflácia, ale nemôžete tú infláciu hodiť na ten ponukový šok, lebo keby to bol ponukový šok, tak s klesajúcimi cenami ropy, plynu, elektriny sa vráti aj cenová hladina. A nemali by ste tam ten dopyt. Že ten dopyt nevysvetlíte inak ako centrálnou bankou, a toto urobila aj ECBčka, centrálna banka, ktorá na sekundárnom trhu nakupuje dlhopisy, politik tie nové peniaze zobere a dáva ich ľuďom. A zažili sme to aj u nás. Ríšo až tak tomu neprispieval, ale ja už som na, z hospodárstva sa ani moc nedá rozdávať zase, ale ja už som nestial sledovať tie tlačovky, čo všetko mi ešte ten politik slúbi, za koľko detí mi dá peniaze. A to bola pandémia, to bola zavretá ekonomika. Ľudia nepracovali, alebo pracovali menej, my sme pracovali. Pracovali menej a zároveň mali viac peniazy. A ako je to možné? No ten
je to možné len vďaka Centrálnej banke, len vďaka zázračnému stolčeku Prestrisa, ktorý sa rozprestrel v Európskej centrálnej banke. V konkrétnych číslach Európska centrálna banka zdvojnásobila svoju súvahu, vymyslela 4 bilióny nových peňazí eur, ktoré išli do dlhopisov a z tých dlhopisov do našich peňaženok cez rôzne dávky a podporné programy a neviem čo. Čo našponovalo tú stranu ponuky. Samozrejme, že tá ponuka nemohla stíhať, lebo po tých blackoutoch, jak to tu miestni volali, bola aj tá ponuka trošku obmedzená. Pavel si posypal hlavu popolom pomerne skoro. Že neviem, či si to pamätáte, ale on už tak ako tušil, že spravil chybu začiatkom roku 2022. Ešte koncom roku 2021 si možno pamätáte, že hovoril tranzitory. To bolo až smiešné, ale spamätal sa, vystúpil v televízii, bola to moja chyba. Začali na tom pracovať. Naša guvernérka ešte vtedy v Európskom parlamente, pán Jurzica, neviem, či tam sedel vtedy alebo nie, ale hovoril o tom, že Európska centrálna banka nemôže vytlačiť ropu, že za to môže aj klimatická kríza a riešili digitálne meny centrálnych bank. Čiže som najprv než myslel, že tá konferencia bude o tomto, že to bude taká sprosto, že poviem jedno slovo a pôjdem domov, ale našťastie to Ríšo zmenil. Nakoniec sme sa zobudili aj v Európe, stúpli na brzdu, zvýšili úroky a v tej fáze sme teraz. Na rozdiel od inflácie máme dnes defláciu v eurozóne. V eurozóne je o 10% menej peňazí, než bolo pred rokom. To vám ináč vysvetlí strašne veľa javov. Že keď sa dívate na ruky kúzelníka, tak prestanete veriť kúzlam a začnete chápať, čo sa deje okolo vás. Ruky kúzelníka sú tie peniaze, peňažná zásoba. Ruky kúzelníka hovoria, že dnes máme defláciu, preto nemôžu rast ceny nehnuteľnosti, preto sa vám spomaluje ekonomická aktivita a preto zombie banka Credit Suisse 10, 15, 12 rokov po tej poslednej finančnej krize konečne zomrela. Tá, nezomrela, len sa oženila s inou zombie bankou, ale trošku to bolo treba riešiť. Čiže dnes máme defláciu, narastli nám roky. A tu by som odbočil na Slovensko, ako teda vplýva politika Európskej centrálnej banky na Slovensko. A tu mám taký krásny príklad, že ako nás to všetkých ovplyvňuje. Teda okrem toho, že sme stratili aj moje deti 30% z toho, čo si načgrglili z toho vreckového tej babky. Tie úroky boli vzhľadom na to, že čo robila tá Európska centrálna banka, už pred pandémiou dlhodobo pod mierou inflácie na Slovensku. Možno si to pamätáte, ale hypotéky sa tu keď si dávali za 0,8%. Každému, kto mal teba, vedel sa podpísať. Ďaká Centrálnej banke, vážim si odbor pre finančnú stabilitu, ktorý sa snažil inými nástrojmi, ako pomer k príjmu, pomer k LTVčku a neviem čo, krotiť tú mániu, ktorá tam bola. Ale bola to mánia, musíme to povedať na plnú hubu, lebo len vďaka tomu som ja vedel v roku 2018-2019 točiť videa, kde nabádam ľudí, šortujte banky, zoberte si hypotéku na 10 rokov, fixnite si to a počas životnosti tej hypotéky to dáte na termíňak v tej istej banke za vyšší úrok. Tedy sa mi smiali ľudia, hej? A nebolo tak. Bolo. Teraz to žijeme. FIO, tu nemôžem hovoriť produkt, ale sme minule. Som točil rozhovor teraz pre RTVS, som povedal McDonald's, tak si tam vlasy sa im postavili. Dúfam, že. Čiže bolo, Ríšo, a tí ľudia zarábajú teraz na tom, to je vlastne bez riziko, no, je tam riziko durácie, ale je to bez riziko arbitráž v podstate. No ale rozbehlo to tú vlnu toho, že teda tehla je najlepšia investícia. Všetci zbohatneme na tých nehnuteľnostiach, taxikár, tretia nehnuteľnosť prepakovaná. A teraz čo z toho máme? Ja z toho mám politický problém, lebo ten politik, mu vznikol politický kapitál a rozdáva a zachraňuje hypotekárnych dlžníkov. Dvojizbak v Ružinove cez paku je základné ľudské právo a tí politici sa to chytili. Akože všetci to museli na to reagovať, lebo tá stredná trieda, novinári to určite nevedia, nie tí chudobní. Tí chudobní nemajú prepakované investície v nehnuteľnostiach. Stredná trieda ich donútila k tomu, aby rozdávali moje peniaze na splátky hypoték tých, čo boli nažraní. A kto za to môže? Európska centrálna banka. Predsa len viem, na aký som pôjde, nezabudám zase. Nebojte sa. Nevypil som si pred prednáškou. Prečo podľa mňa sme tu. V Európskej centrálnej banke nám prifúkli tú bublinu. Tá bublina začala odpúšťať vzduch. Niektoré realitné fondy sa nestíhajú čudovať, čo spraví páka s investíciami v nehnuteľnostiach. Akurát je problém to, že sa z toho stalo politikum u nás. Hej? Že tí ľudia naozaj boli vlákaní do dlhových pascí.
niektorí, ktorí na to nemajú, a teraz tie pasce sklapli a deti hypotekárnej revolúcie budú rozmýšľať chvíľku, teda kde zloženú na tie úroky. Ja len dúfam, že tá ďalšia recesia nebude hlboká a dlhá, lebo ak bude hlboká a dlhá, tak veľa detí hypotekárnej revolúcie zistí, že koľko stojí klavír po babke, ktorý musia predať na to, aby si kúpili splátku hypotéky. Máme to aj v bankách. V našich bankách je veľa teda úverov napojených na rezidenčné a komerčné nehnuteľnosti. Bol som ubezpečovaný Národnou bankou Slovenska, že to nebude problém. Ja držím palce nám všetkým, aby to problém nebol. Aj keď ja by som bol opatrný, lebo keď to bude pokračovať s tým európskym rastom tak ako teraz, s tým nemeckým rastom tak ako teraz, my ako výrobná hala a Nemecko je náš asi najdôležitejší obchodný partner, myslím, že štvrtina exportu ide do Nemecka. Nám nie je jedno, čo sa deje v Nemecku, a v Nemecku to je zlé, teda akože neviem, či to sledujete, ale je tam hromadný únik firiem, najmä tých energeticky náročných do zahraničia, sú v recesii a skôr či neskôr, ak to bude takto pokračovať, tak to príde aj ku nám. Ja to volám zima finančného cyklu. Ten finančný cyklus je práve definovaný väčšinou politikou centrálnej banky. Najprv centrálna banka stimuluje, zniží úroky, často pod infláciu to sa stalo, naláka ľudí do tých dlhových pascí. Potom príde vytriezvenie v podobe inflácie, centrálna banka reaguje rastom úrokov, no a domácnosti začnú mať problém so splácaním úverov, nehnuteľnosti idú dole, či sa cítia chudobnejší. A otázka je, že teda, či to zvládne ten finančný systém, či nezvládne, ale momentálne sa podľa mňa nachádzame vo zime finančného cyklu. Pre mňa otázka je, že či ten 23. december bol už za nami, alebo ešte pred nami. Že pre mňa len otázka, že ako dlho to bude trvať, ale ešte stále v tom sme a ja by som bol opatrný ohľadom toho, že či teda to bude úplne také jednoduché. Poďme ale do budúcnosti, teda neviem, koľko mám času, Ríšo, že či ešte mám pár minút, tak poďme do budúcnosti. Tuto pán Kerber, nie všetky grafy som stihol sledovať a pochopiť, ale on to spomenul, že vlastne ECBčka od... A to není ani v pandémii, ona už pred pandémiou tak fungovala, že od asi roku toho 2015 funguje možno aj skôr ako veriteľ poslednej inštancie. Ani, že ten, kto kúpi tie talianske dlhopisy, aj keď ich už nikto nechce v podstate. Že viac menej, ja som nejaké obdobie som aj shortoval talianske dlhopisy cez nejakú paku a ja som vedel, že moja protistrana najdôležitejšia je Lagardeová, že to není trh. Že pre mňa najdôležitejšia tlačovka bola to, že teda kedy opäť, a vtedy som potom už z toho vystúpil samozrejme, kedy opäť sa rozhodnú, že budú zachraňovať Taliansko cez Európsku centrálnu banku. Stále sa to deje, je ten taký selektívny program, že oni v čistom predávajú dlhopisy, ale nie tie talianske. Akože teraz nemuseli, lebo bola pokojná situácia, tak to nechali tak, ale stále majú tú funkciu veriteľa poslednej inštancie v Európe. A tá moja obava spočíva v tom, že tie rezervy v tej centrálnej banke sa už minuli, že vy môžete nakúpiť, skúpiť tretinu štátneho dlhu eurozóny, ako spomenul pán profesor, v prípade, že ste na inflačnom cieli, alebo pod inflačným cieľom, ale keď vy ste nad inflačným cieľom, tak už sa tie výhovorky hľadajú ťažšie. No a toto bude zaujímavá dynamika, ktorá mňa osobne zaujíma. Máme vyššie úroky, to znamená, že všetci veľkí dlžníci krvácajú, nie len slovenské domácnosti, kto je najväčší dlžník? Štáty, presne tak. A teraz niektoré budú krvácať viac, niektoré menej. A zároveň tá centrálna banka už nemôže byť taký kamoš, že nemôže urobiť, že tak ako Draghi povedal, že čmeliak bude lietať a verte mi, bude to dosť, tak ja mu už neverím, že tam má dosť toho, aby mohol robiť, čo chce. A tá už tam Draghi ani není, ale možno tam znova bude ináč, lebo mu sa celkom darí ešte v tých ďalších funkciách. Ale a jej sa až tak nedarí teda pani Lagardovej. Ale tie rezervy v tej centrálnych bankách sú radikálne nižšie, lebo sú tam obrovské straty. To si málo kto uvedomuje, aké veľké straty sú v tých národných centrálnych bankách, lebo ECBčka neexistuje, že to je len konsolidácia národných centrálnych bank. Fed to vyčísluje a nie sú z toho šťastní. Keď si posielali 170 miliard ročne americkej vláde z tých výnosov, z toho držania tých dlhopisov, teraz neposielajú nič, majú tam stratu. A jediný dôvod, prečo o nej nerozprávame, je, že ju nepriznávajú. Že sa tvária, že to navždy podržia held to maturity, to je tá formulka, to záklinadlo, ktorou môžete schovať tie straty. Ale ja ako monetárny ekonom viem, že niečo ako skrytá strata neexistuje. Ekonomicky fungujú tie straty a tie straty my vidíme a budeme vidieť na sile eura. Lebo neexistuje niečo ako účtovne skrytá strata, ktorá ekonomicky nepôsobí. Ona už pôsobí a aj preto sme mali tak vyššiu infláciu. Napriek tomu, že u nás ten stimul bol menší než ten Pavelov, to uznávam, že ECBčka to urobila o niečo menej.
No ale toto bude zaujímavá dynamika do budúcnosti, že keď príde tá recesia, akože naozaj, že to momentálne nás iné zachraňuje Grécko a tá periféria, že vďaka rastu periférie nie je eurozóna ako cel, a ešte vďaka Írsku, lebo občas tam niekto prepere tie dane a zvýši HDP o 14% za rok a to poskočí potom o 0,1% HDP eurozóny a nie sme chvíľku v recesii. Keď sa dostane do eurozóna do recesie a niektoré tie štáty do problémov, lebo tie úroky dlhé ešte neklesnú, to bude zaujímavá dynamika. Že teda, či tá centrálna banka bude pokračovať v úlohe veriteľa poslednej inštancie v aktivistickom skupovaní štátnych dlhopisov, alebo to už nebude môcť robiť a potom sa dostávame do rôznych zaujímavých scenárov, že či rozpad, konkurencia, selektívny default alebo niečo podobné. Ja dúfam, že to nedožijeme, že ja stále dúfam, že to nejak uhráme, že ďalších 10 rokov, že ja neviem čo, AI tuto vypumpuje produktivitu a nejak znova uveríme, že je to ako udržateľná miera dlhu, lebo ja to nechcem zažiť, už som dosť starý, akože nepotrebujem ďalšiu krízu riešiť v televíziách. Čiže radšej by som bol kľudnejší, keby sa to vyriešilo takým nejakým tichým tutlaním, ale vidím tam potenciál na zaujímavé scenáre v prípade, že sa stretne to ekonomické spomalenie a tie úroky budú vyššie a dlhšie. A vyššie a dlhšie momentálne už sú, to ja si ešte pamätám, ako mi na začiatku všetci hovorili, že za rok budú tie úroky späť na 1,0% a teraz rok ušiel a tie americké štátne dlhopisy sú stále na 4%, čiže uvidíme. Čiže ďalších 25 rokov euru želám veľa šťastia, ale mojim deťom neodporúčam v tom držať vrecko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Neutekaj, Ďuro, prosím ťa. Neutekaj. Veľká škoda teda, že tento človek sa venuje kravám a bíkom. Ďuro má farmu. No, ty si trošku ten čas si lepšie ustržil, tak vydalo to na jednu otázku. Keďže držím mikrofón v ruke práve ja, tak odpustíte mi moja otázka na teba. Vlastne mám dve, ale jednu otázku mám povedať. Sa ma nespýtaj, koho budem voliť, prosím. Dobre. Hovoríš teda, že je otázne, ako dlho bude Európska centrálna banka schopná zachraňovať členské štáty vykupovaním dlhopisov. A predtým sme od pána profesora počuli, a však nakoniec vidíš aj ty tak, že vlastne tá Európska centrálna banka tvorí peniaze z ničoho. Tak teraz má bilančnú sumu, koľko tam má? 7 tisíc miliard môže mať? Aj. Povedzme. A prečo nemôže mať 70 tisíc miliard bilančnú sumu? Alebo 700? Uh-huh. Však nakoniec je to len číselko. 1-0 navyše. Tak moja otázka na teba je, lebo ja si viem dobre predstaviť, že čo sa stane, keď Európska centrálna banka prestane zachraňovať niektoré krajiny? Tie budú musieť asi vyhlásiť bankrot, alebo keď nebudú na tom tak zle, tak nejaké extrémne šetriace režimy a podobne. Takže to si predstaviť viem. Ale moja otázka na teba je, čo konkrétne sa musí stať, aby Európska centrálna banka tie krajiny, alebo aspoň niektoré, také Taliansko, prestala zachraňovať? Tak ono sa to už stalo, že dostali sme sa do prostredia, kde sa vrátila inflácia. Vrátil sa Godot, hej, že to, čo všetci verili, že zomreme s nízkymi úrokmi a inflácia v živote nebude problém, zrazu je inflácia. My sme tu mali 15% inflácie na Slovensku, cvalajúcu infláciu. A čiže to je, zmenilo sa prostredie a v tom prostredí centrálny bankár nemôže otvorene robiť nové peniaze s kupovaním dlhopisov. Môže skupovať dlhopisy aj ďalej, ale nejaké iné musí predávať. Čiže to je ešte tá cestička, ktorú momentálne praktizujú, lebo niektoré predávajú viac a niektoré predávajú menej, talianské menej, alebo vôbec, alebo ich skupujú. Ale kým budú nad inflačným cieľom, tak tie ruky sú obmedzené. Oni môžu urobiť ešte ďalšiu vec, čo asi urobia, teda opäť si myslím, že keď dôjde na ten scenár, ktorý je podľa mňa akože ten rizikový, tak oni posunú inflačný cieľ. No to som sa chcel práve spýtať, čak si lebo ho posunú. To Blanchard už dávno rozpráva, 4 je lepšie ako 2, menej sa pomýlime, neviem čo. A to ako, budú to 4, hej. Ale, pozor, ale nevšetci sú takí hlupí ako ja. Niektorí sú chytrejší a bohatší a keď toto spraví centrálna banka, tak je to jasný signál. A to, akože to nie sú lineárne veci, je, že vy ako keby dáte silný signál trhom, že idete po, že budete monetárne nezodpovední a už je z toho naozaj talianská líra v podstate. Či vám to zrýchli infláciu. Čiže tuto nie sú akože už tutovky riešenia.
Momentálne oni boli na takmer 9, ako biliónov, ty si dobre pamätáš tú súvahu, to neviem, či si sa pripravoval na konferenciu, ale akože to málo kto by ti to povedal. Organizujem, ale vedel som to, zišli, boli na 9 a klesli na 7, hej, to pár mesiacov. O jedno približne, akože čisto súvaha nie klesla presne o jedno, ale klesli to o 1 bilión, 1000 miliard. Je tam ešte asi 4 tisíce miliard nadbytočných rezerv, čo oni by mali nejakým spôsobom z toho trhu dostať. Ono je to teraz koncentrované v pár bankách, akože sú banky, ktoré majú nadbytočné rezervy, strašne teraz zarábajú, lebo teda už im to trošku znížili, ale zarábajú na tom, že si to dávajú ako vložky do tej centrálnej banky. 4 by mali ešte stiahnuť, ale ja si to neviem predstaviť, že oni do toho pôjdu, lebo potom, že dnes nie sú ešte vysoké úroky, že keď stiahnu tie 4 z tých nadbytočných rezerv, tak potom budú vysoké úroky, ale tade nepôjdu, oni sa podľa mňa, akože aby som sa vrátil k odpovede na tvoju otázku, budú sa to snažiť držať čo najvyššie, aby najmenej dlhopisov museli predávať. A závisí to od toho, kam ich pustí tá inflácia. Že ak sa to dostane po ten... A ono sa to môže dostať, lebo keď Nemecko bude v recesii 2 roky, tak ako naozaj to bude... A Amerika má niečo ako inflačný cieľ tiež? 2%? Alebo ako to majú... Ale tam to majú kombinované aj so zvolením Bidena, čiže... Amerika je momentálne v situácii, že stále fiskálne stimuluje. Oni robia deficit, ako keby už boli... Preto nie sú v recesii, lebo robia deficit, ako keby boli v recesii. A preto Pavel nemôže znižovať úroky, lebo fiskálna a monetárna politika sú mince, teda dve strany tej istej mince. Keď Biden si kupuje kampaň, tak Pavel nemôže robiť to, čo by mal akože v tej monetárnej politike a musí držať vyššie a dlhšie. Ale oni sú na tom lepšie, pretože že tam, keď sa aj pozrieš na iné ukazovatele, ako raz za ADP, tak je to lepšie. Akože stávajú tam fabriky, časť priemyselnej výroby sa vrácia do Ameriky, nemecké firmy, nemecké... Ja sa na tom smejem, ale nemecké firmy idú do Ameriky. Čože v 80 rokoch išlo BMW do Ameriky napríklad. No dobre, hovoril si o inflácii, ja teraz by som prešiel k deflácii. Kto by chcel pochopiť, čo tu teraz Ďuro rozprával, tak si môže kúpiť jeho knižku. Objavil som 50% zľavu u neho na tú knižku, že dobrý príklad deflácie. Hej, tak zlepenie, doniesol si knižky? Takže my síce máme... Boli chrbátok, to je ťažká literatúra. Teoreticky máme defláciu. Ale prakticky nemám nič. Použite kód SAS. Posledná otázka, skús prosím ťa dať stručnú odpoveď, keď nebude možné, hovoril si teda o tej talianskej líre. Tak my sme boli v 78. roku za čas hlbokého socializmu v Taliansku na dovolenku. Komunisti pustili nás celú rodinu. Došli do Talianska, otec mal nejaké marky, čo tu kúpil. A pamätám si, menil marku jednu za 1000 lír. Mm-hmm. Už potom 10 rokov neskôr, keď sme emigrovali, ešte sme ako rodina do Talianska, už sme menili tú marku, už sme do zemi dostali 2000 lír. Mm. Za nejakých, ja neviem, 15 rokov neskôr sa to asi takto približne oslabla tá líra. A dôvod je teda ten, že ich hospodárstvo je nejak, povedzme, menej výkonné, silnejšie odbory, horšie pravidla, bla, bla, bla. Dobre. Tak výsledok je, že sa to prejavilo v tom vzájomnom výmennom kurze medzi talianskou lírou a nemeckou markou. Keby nebolo zavedené euro, tak dnes by tá líra nestala, že tá marka nestala 2000 lír, ale možno že 4000 lír. Hej, že jednoducho by ten pokračoval. Lenže zavedením eura sa povedalo stop. Žiadne vyrovnávanie nebude a na veky vekúce to bude 1 ku, neviem čo tam bolo, 1750 bodka. A už to sa viac nemení. A teraz vlastne toto je... spôsobuje, že v Nemecku je to euro možno, že prislabé a exportujú jak diví. Neviem, či to ešte dnes platí. Ale v Taliansku je to euro prisilné. A v podstate oni nejak 20 rokov stagnujú. A aj keď to nemuseli vedieť ekonomovia vtedy na začiatku, keď to euro vznikalo, tak určite si to aj v takom Taliansku uvedomujú dnes. Tak podľa teba je riešenie, že nakoniec Taliani prídu s tým, že povedia, no ale pustite nás von z toho euro, lebo my tu budeme na veky stagnovať? Nie, lebo tí politici to neurobia, lebo nevždy tí politici, to asi o tom niečo vieš, že nevždy tí politici zastupujú záujmy ľudí. Fakt? A ja, keby som bol politik v Taliansku, tak jasne, že nevystúpim z eurozóny, lebo si nebudem vedieť požičať. Ja budem si draho požičať, ja chcem míňať, preto som politik od toho, že chcem míňať. A to už je jedno, že či na projekty, alebo ľuďom rozdávať šeky a byť za dobrého. A čiže... Neočakávaš, že po nejakom ekonomickom osvietení by povedali nám to škodí? Ako keď tak po kríze. Akože je možné, že budú donútení a ľahšia cesta pre nich bude toto. Všetko to závisí od Nemecka, v podstate od ich tolerancie voči tomu, koľko ako keby sú ochotní prerozdeľovať a financovať. A v Nemecku to bude závisieť od toho, že ako budú mať tú recesiu a či budú vidieť negatívne dopady toho celého. Teda v Nemecku, ale... teda vonkoncom už nevidím tú silu, ktorá by s týmto spravila. Ale poriadok. Nie. Ďakujem ti veľmi pekne, Juraj. Mňa naozaj boli chrba, takže to ako nezabudol som, ale 10 kg som Ďakujem ti, že si prišiel. Juraj Karpiš.
Tak ale ako ste počuli, zhoršujú to, ako ste počuli, zhoršujú to politici, ktorí rozdávajú peniaze a na to, aby to nemali také ľahké, si niektoré krajiny zriadili aj rady, napríklad radu pre rozpočtovú zodpovednosť. A máme tu síce pána Tota, ale on je tu ako viceguvernér Národnej banky Slovenska. Nech sa páči. Ďakujem pekne po takejto prednáške, akože čo sa dá dodať. Určite nebudem vedieť byť zaujímavejší, pútavejší. Budem mať trošku nejaké čísla, nejaké grafy, ale teda, pokiaľ som chápal, Juraj nie je až tak šťastný s eurom. Skritizoval teda aj americkú centrálnu banku dolár. Čiže možno viac by videl nádej v nejakej nezávislej centrálnej banke, v krajine, kde, dajme tomu, je oveľa zdravšia aj fiškálna politika. Centrálna banka by bola prvá, ktorá by reagovala na tento inflačný šok a oveľa razantnejšie ako ostatné centrálne banky. Čiže napríklad Česká centrálna banka, kde všetko toto platí. A zrejme by teda tá inflácia bola výrazne nižšia. Ale počkaj, však ona tam bola vyššia ako v eurozóne. Výrazne vyššie ako v eurozóne. Tak čo Poľsko? Poľsko malo podobnú fiškálnu politiku ako Slovensko. Za Slovensko. Porovnávame. A v Poľsku inflácia bola vyššia ako v eurozóne. Inflácia v krajinách, Maďarsko asi by si nevybral, inflácia v krajinách V3 mimo Maďarska, tam to bolo veľa horšie, bola dosť podobná. V Čechách bola trošku vyššia, rýchlejšie zišla dole. Čiže možno to nesúvisí tá inflácia len s centrálnou bankou. No a uvidíme, či sa vás presvedčím aspoň trošku, že to mohlo byť aj trochu inak. Prvá taká všeobecná vec je, že menová politika vplýva na infláciu tým, keď zvýšim úrokové sadzby, spomalím ekonomický rast a spomalenie ekonomického rastu vyvoláva potom nižšiu infláciu, viac bolesti v ekonomike. Vplýva na infláciu až nejakým 1,5 ročným s odstupom, čiže dokedy sa tá ekonomika spomalí, dokedy producenti zmenia ceny, ľudia menej začnú nakupovať, tak vlastne tam je to v mesiacoch na x-ovej osi. Potom, ako centrálna banka zvýši úrokovú sadzbu, tak ten dopad 1,5 roka. A to trošku komplikuje veci, len treba to mať na zreteli, lebo aj na začiatku bola diskusia o tom, či tá inflácia je dočasného charakteru alebo trvalého. A dosť rýchlo ten tábor, ktorý hovoril, že ona súvisí s tým ponukovým šokom, že mali sme tu nejakú pandémiu, nejakú vojnu, ktorá niečo spravila s cenami energií, potravín, ktoré mimochodom nesúvisia až tak od menovej politiky. Potraviny súvisia od úrody, počasia, energie súvisia od aká je celosvetová cena. A nesúvisia od toho, že koľko peňazí v peňaženke majú Slováci od toho dopytu. Od toho súvisia tie ostatné veci v spotrebnom koši, tovary a služby, ale nie potraviny a energie. V zásade uvidíme, že ten inflačný šok sa išiel hlavne cez tie potraviny energie na začiatku. A teda bol tu tábor, ktorý hovoril, že je to dočasný šok, o to menej treba tú ekonomiku spomaľovať, lebo on relatívne rýchlo vyprší. A potom bol ten druhý tábor, že je to katastrofa, je to zlá centrálna banka, OK, 10 rokov sme už čakali na hyperinfláciu, ešte sme sa nedočkali, ale teraz už príde. A veľmi rýchlo akože mediálne prehral ten tábor, že to je dočasný efekt, pretože tá inflácia naozaj vyskočila enormne vysoko. Bolo to veľkým prekvapením, čiže dvojciferná inflácia v eurozóne je strašná vec.
A bolo teda veľmi nepopulárne hovoriť o tom, že to môže byť aj dočasného charakteru. A nechcem povedať, že pravda je niekde uprostred, ale my sme videli, vidíme, že zrazu inflácia v eurozóne sú 3%. A je to v čase, kedy menová politika ešte ani nezačala poriadne účinkovať. Ako je to možné? Príliš skoro nám klesla. Čiže možno to súvisí s tým, že niečo na tom mohlo byť, že tá inflácia mala aj nejaké dôvody dočasné a možno aj nejaké trvalé. Dobre, tu je už samotná inflácia v eurozóne. Tá modrá čiara je celková inflácia, hej, to je tých šialených cez 10%. Vidíte, že kde ECBčka začala reagovať. Čiže hneď na prvý pohľad, samozrejme takto ex post, keď pozeráme, tak zdá sa, že možno neskoro. A vidíte, kde ten vplyv ECBčky by najväčší mal byť, to je ten krúžok. A vidíte, že tá inflácia nejako sa znížila oveľa skôr. A najmä tá celková. Tá žltá čiara je inflácia, ktorá viac súvisí s dopytom. Čiže keď dáme preč potraviny a energie, ktoré sú aj v tej modrej čiare zastúpené, a pozrieme sa len na zvyšok, čiže zvyšok tovarov a služieb, a ten zvyšok je viac citlivý na ten dopyt, koľko máme peňazí v peňaženke, tak to je tá žltá čiara, tá reagovala oveľa pomalšie, vystúpala, ale bohužiaľ teraz aj pomalšie pôjde dole. Tu je už štruktúra tej inflácie, že v akých položkách tie ceny najviac rástli. Červené sú energie, ktoré chápeme, že nesúvisia až tak s tým, hej, a eurozóna dováža energie súvisia s niečím mimo. Vojenský konflikt samozrejme napríklad. Potraviny, takisto Ukrajina, Rusko, obrovský exporter potravín. Toto je z pohľadu menovej politiky, to sa automaticky, tie centrálne banky sa pozerajú teda na tú zvyšnú infláciu. A tá zvyšná inflácia sú služby, hej, to je taká tyrkysová, a potom fialová tovary. Čiže keby sme sa pozerali len na tú jadrovú infláciu, ona by bola výrazne nižšia, ale aj tak by bola vysoká. Len vidíte, že tá dynamika toho, že čo sa dialo, a tu je to porovnané s Amerikou. Čiže tá jadrová inflácia je to zelené. To je ten dopyt. To je to, čo môžete štandardne obviňovať buď centrálnu banku, ale aj vládu. A najmä v Amerike, to, čo robila americká vláda, tie helikopterové peniaze, vidíte, že tej štruktúre, tej inflácie sa to zobrazilo. Hej, čiže nie centrálna banka, ale vláda. Čiže ten taký klasický inflačný šok, ktorý sa často spája, je veľmi veľa peňazí v obehu. Nevyrábame toľko, aby výroba kryla peniaze. To je ten dopytový šok, to je to zelené. A to bolo oveľa viac prítomné v Amerike a preto aj americká centrálna banka skôr reagovala ako v eurozóne. To v eurozóne len začína rásť. A prečo začína rásť? Lebo samozrejme, to, keď je vysoká inflácia, o tom sa veľa píše, ľudia začnú vyžadovať vyššie mzdy. Keď sú vyššie mzdy, to je veľký náklad najmä v službách a automaticky ceny služieb pôjdu hore. Ale čo bol ako keby zdroj tej inflácie, hej, to vľavo je teda eurozóna, vpravo je Amerika. A teda prečo bola takto šialene vysoká inflácia v eurozóne? A čo sa podľa mňa na začiatku asi neuvedomovalo, že my sme tu nemali len ten klasický šok, ktorý každý vie, tá konflikt na Ukrajine, ktorý samozrejme už ceny energie začali reagovať skôr, ako nastal, a potravín. Ale mali sme tu aj dozvuky pandémie. Svet bol zatvorený, dali sa kupovať len tovary, zrazu každý chcel kupovať strašne veľa tovarov, samozrejme nestačilo sa vyrábať tovary. Potom svet sa otvoril a synchronne otvoril všade vo vyspelom svete. Ľudia hladní po službách začali nakupovať služby, ale ľudia v službách boli prepustení. Trebalo ich najať, oni sa tam už nechceli vrátiť, pretože nedostali hypotéky, keď robili v hotelierstve. Čiže museli sa preplácať. Museli tej služby nájať ľudí, proste a vznikla tam len čistom tým posunom z tovarov do služieb, najprv len tovary, potom oveľa viac služby, vzniká dodatočná inflácia. Samozrejme, úzke miesta v dodateľských vzťahoch, to znamená, keď je doprava oveľa drahšia, keď mi nefungujú, tak to musím preplácať. A najmä v Amerike,
tie helikopterové peniaze. V Amerike bol deficit, hej, tu vieme Maastrichtské kritériá, nemali by sme mať cez 3%, my sme veľkým hriešnikom, máme 6%, v Amerike mali 15% deficit. Takže a na to ekonomovia upozorňovali, na tú fiškálnu politiku, že to je taká, z pohľadu ekonomického, možno taká pekná case study, že čo sa stane, keď sa to naozaj preženie. Ako ten dôvod, prečo sa to až tak prehnalo, je, že v tej predchádzajúcej kríze, finančnej kríze, asi fiškálna politika zareagovala nedostatočne. A teraz sa to prehnalo na druhú stranu. Už prvý, čo to začínal preháňať, bol Trump a Biden to len dokončil. Čo sa s infláciou deje teraz? Čiže vidíme, vystúpala veľmi vysoko a tie bodky je, čo si ECBčka myslela pred rokom, že ako bude klesať. Čiže keď sa pozriete na tú modrú čiaru, tú celkovú infláciu, tá nám klesá rýchlejšie. Tá žltá inflácia, tá dôležitejšia jadrová, klesá možno pomalšie, ako boli odhady ECBčky pred rokom. A máme teda, všetci chceme mať infláciu okolo 2%, ne? 2% cieľ máme aj v Európe a v Amerike. Tu sú dôvody klesania. To červené sú energie, to žlté sú potraviny. Hej. To, že výrazne to nastúpalo a výrazne to klesá, energie a potraviny sú za tým, čo je z menovej politiky tak menej zaujímavé. Predtým tá jadrová inflácia je to modré. Prečo teda inflácia klesá prúčie? Tento graf sú chyby. Inflačné chyby, ktorá mala ECBčka v prognoze rok predtým, ako tá inflácia vyšla, čiže ročným posunom. A vidíte, že v tej celkovej, teda ECBčka je to modré, celková inflácia, brutálne sme sa, alebo ECBčka a všetci, čo to prognozovali, sa pomýlili, hej, tie odhady, tie chyby sú pozitívne a veľmi veľké. Teraz sú chyby negatívne, výrazne menšie, ale teda negatívne, hej, že teraz sa mýlime ako keby na opačnej strane, že tá inflácia prudšie klesla, ako sme si mysleli, a to môže vlastne znamenať aj to, čo som na začiatku hovoril, že možno časť tej inflácie bola dočasného rázu kvôli tým šokom, ktoré môžu pominúť, pokiaľ v ekonomike nenastanú také javy, že cez mzdový vývoj si zvykneme na vyššiu infláciu, budeme požadovať vyššie nárasty miest a tie spôsobia, že tá inflácia bude dlhšie žiť. Čiže prečo je to slabšie? Pretože tá ekonomická situácia v eurozóne je horšia. Nekupujú ani nemecké exporty, aj Nemci sú v zásade nerastú. Mali sme prekvapenie inflácii smerom hore. To znamená, že teraz, keď to klesá prudko, lebo išlo to veľa vyššie, teda klesá to viac, ako keby to nebolo tak vysoko, tak z toho zase pramenia silné reálne mzdy. Pretože mzdový vývoj je oneskorený, čiže tí zamestnanci až po nejakom čase si vedia vydobiť vyššie mzdy kvôli vyššej inflácii, ale tá inflácia už začína klesať, ale mzdy sú stále vysoko, čiže aj tento rok na Slovensku budeme mať skoro 4% nárast reálnych miest, čo je veľmi veľa. To je ako keby ekonomika mala raz 4-5%, aj samozrejme bude raz menej. Čiže na začiatku to bol teda väčší pokles reálnych miest, ale v budúcnosti nám hrozí zase, že tie reálne mzdy potiahnú tú ekonomiku. Prvý pokles úverov, ako sa myslelo, že tie úrokové sadzby vyvolajú. A to všetko je pri tom situácii, kedy ešte nevidíme plný dopad menovej politiky. Čiže keby som prehnal, poviem, že to je bez menovej politiky. Není to úplne bez menovej politiky, lebo menová politika, to, že reagovala, nastavila inflačné očakávania, to znamená nejaký to mzdový vývoj a tak ďalej. Ale nemáme tam ešte ten plný dopad cez to spomalenie rastu. Toto všetko bola, že posledných 12 mesiacov inflácia, hej, na ročnej báze. Čo je možno, že zaujímavejšie, lebo 12 mesiacov dozadu to je dosť veľká minulosť. Že skúsme sa pozrieť len posledné 3 mesiace. A dáme to na ročnej báze, hej, tento tempo, aby sme to, čiže krát 4 zjednodušenie, aby sme to nejak porovnali. A keď sa pozeráme len na ten posledný vývoj, nejdeme až tak dozadu, 12 mesiacov, žlté máte jadrová inflácia,
tá je nejakých 1,4%. Tovary nerastú v zásade posledné 3 mesiace v eurozóne a služby rastú okolo 2%. Čiže toto by mohlo znamenať, že problém vyriešený, ale nemusí to úplne tak byť, pretože tie veci sa môžu teraz komplikovať trochu. A to je tým, že tie energie výrazne nastúpali a teraz výrazne poklesli ceny vstupov. A ten mzdový vývoj, ktorý zareagoval trochu neskôr, či zareagoval vlastne v situácii, kedy klesali tie ceny vstupov, nemusel byť zohľadnený v cenách. Lebo tí producenti dostávali benefit nižších, teda aj možno klesajúcich narastov vstupov a tým pádom tá celková cena nemusela byť zvyšovaná v súlade s zvyšovaním miest. Ale to už prestane. Hej, čiže to je špeciálna situácia, kedy prudko klesajú tie ceny vstupov. Teraz už nemôžu klesať do nekonečna, hej, ceny plynu sú proste na relatívne určite nižšej úrovni, ako sme si mysleli. Čiže teraz začnú, že tie mzdy budú naďalej ako keby rásť, ale už tí producenti nebudú mať benefit to, že klesajú vstupné náklady. Ďalej, ako som hovoril, mzdy v Amerike, v Európe začnú rásť, pretože mzdy sú opozdené, inflácia klesá. Fiškálne dotácie expirujú, nie teda u nás, ale u väčšine iných krajín. To znamená, že umelo držané nižšie ceny energií, že tam sa to uvoľní. A máme tu ďalšie možné šoky geopolitické, alebo teda Červené more. Aj keď to samotné Červené more, tam je ten pravý graf, robí to obrovské, akože vyše štvornásobok cena sa zvyšuje dopravy, ale tie ceny tvoria asi 1% nákladov v priemyselnej výrobe, čiže nemuselo by to mať, ak sa to nerozšíri, nemuselo by to mať taký veľký dopad. Ten graf, ktorý vidíte, je inflácia služieb, lebo tie služby sú dôležité, lebo tie tovary OK sú na nule. Tie služby najcitlivejšie reagujú na mzdy a keď mzdy ostanú v tej vyššej dynamike, tak proste sa nezbavíme tej inflácie. A tam vidíte, že v tom posledných mesiacoch ten cenový vývoj očakávania sú také trošku kvačka hore. Čiže je to také varovanie, že toto treba sledovať a teda ten najdôležitejší indikátor, čo treba sledovať, je rast miest. Proste, či si ľudia navyknú, že tá inflácia je vyššia, a teda bude dlhodobo vyššia, alebo ich tá centrálna banka presvedčí, že to bola jednorazová záležitosť jedného, dvoch rokov a ideme naspäť 2%. No ako presvedčí, tak buď môže na dobré slovo, ale to nemusí byť hodnoverné, presvedčuje sa zvyšovaním úrokov a utlmením ekonomiky. Proste, aby bol nižší rast, keď je nižší rast, môže stúpnúť nezamestnanosť, hej, ľudia, zamestnanci nemajú takú vyjednávaciu silu a tak ďalej. Čiže to sa robí cez bolesť v ekonomike. To presvedčenie, pokiaľ ľudia neuveria. Samozrejme, najmenej bolestivé by bolo, že uveríme tej centrálnej banky, OK. Viem, že budú 2%, lebo nejako to dosiahnu a automaticky si znížim požiadavku na rast miest. Vtedy je to menej bolestivý proces. Čiže takto rastú mzdy a to modré je ako nejaké odhady, že ako by mzdy mali rásť tak, ak by boli v súlade s tým, čo hovorí ECBčka, kde tá inflácia by sa, ale vidíte, že ten pokles je taký čiastočný a všelijaký, by bolo okolo 2% až v lete 2025. Tu je teda tá menová politika, ako reagovala. Čiže prvýkrát sa začali zvyšovať úroky z negatívnych, 0,5, minus 0,5% v júli 2022 a posledné teda navýšenie úrokov bolo v septembri 2023. No a teraz sa zahráme akože jednoduchú hru, generál po bitke, že vedia čo to všetko, že čo by sa dalo robiť inak. No a v zásade inflácia plus minus boli nejaký signál voči očakávaniam, ale aj bez veľkej časti pôsobenia menovej politiky sa sama napravila niekde k 3-4%. My ich potrebujeme dostať na 2%. Čiže nafúklo sa to, vypršalo to samo.
A teraz potrebujeme presvedčiť ľudí, aby si nepýtali také rasty, také narasty miest, ako keby inflácia mala byť 4-5% do budúcnosti. Čiže teraz potrebujeme ten reštričný dopad, tú bolesť, ktorá menová politika spôsobuje, keď zvyšujeme úroky. Už teraz. A keď to potrebujeme už teraz, tak rok a pol dozadu si odčítajme a zistíme, že možno tie úroky sa mali zvyšovať skôr. A tie úroky sa zvyšovali nejaký čas, možno príliš dlhý čas, tak možno sa mali zvyšovať rýchlejšie. A išli sme z minus 0,5, čiže z minus 0,5 možno nemusel byť taký veľký problém rýchlejšie zvyšovať úroky. A zároveň niektorí z vás si možno pamätáte, že neboli hneď pozastavené aj tie neštandardné pandemické menové opatrenia. Hej, to diabolské tlačenie peňazí. Juraj, ale v Čechách nebolo tlačenie peňazí a mali vyššiu infláciu. V Čechách, hej. Lebo Centrálna banka nekupovala peniaze, teda vládne dlhopisy. Čiže tie neštandardné pandemické opatrenia mali byť prvé vypnuté. Tam je jediný ten problém, je, že ECBčka dopredu povedala, že ako bude postupovať ešte predtým, ako prišiel ten druhý šok, vojenský šok. A v zásade by musela trošku poprieť to, čo nasľubovala. To je taká dynamická nekonzistentnosť, tak sa to v ekonomii volá. Čiže toto by bol možno že náklad toho. Ale možno to stálo za to, proste povedať, to je neočakávaný obrovský šok, ktorý prichádza v zásade, keď ešte druhý šok tlačí na tú infláciu a možno toto malo byť prvé opatrenie a rýchlejšie zvyšovanie úrokov skôr a možno viac. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja si teda pamätám, ako sa 2-3 roky dozadu hovorilo, písalo, že prečo banky nezvyšujú úroky. To nie je, že vojak po vojne je generál. Vtedy sa to úplne bežne hovorilo, aj my sme to zase aj kritizovali. Jednu otázku mám na vás, že hlavnou úlohou centrálnej banky, Európskej centrálnej banky, je stabilita cien. Áno. Dobre. Tak pre mňa stabilné ceny sú, keď niečo stojí, že tento rok 100 a budúci rok 100 a tretí rok 100, to sú pre mňa stabilné ceny. A neviem pochopiť, prečo majú byť stabilné ceny, keď niečo stojí tento rok 100 a budúci rok 102 a ďalší rok 104 aj 20 halierov centov a tretí rok 106. A mierim teda k tomu, že prečo Európska centrálna banka nemá inflačný cieľ 0%, nechoďte mi s defláciou, prosím vás, dobre? Prečo nemá teda 0% inflačný cieľ Európska centrálna banka? To je moja otázka. Možno by som ju pozmenil. Ďakujem. Prečo celý vyspelý svet nemá inflačný cieľ 0, ale 2%? Švajčari neviem, či majú 1%. Okay, ale v zásade, že všetci majú 2%. No a ten dôvod tam asi musí byť tým pádom. Ten dôvod, ako ste spomenuli, je, že deflácia môže byť horšia ako malá inflácia, ale v zásade ten taký štrukturálny dôvod je, že trh práce nie je dostatočne flexibilný. Že keď ma najmete ako zamestnanca, tak podpíše sa pracovná zmluva, kde musí byť súhlas obi dvoch strán. Nie je jednoduché mi znížiť mzdu, lebo nemusím s tým súhlasiť. A tým pádom nemáte flexibilitu smerom dole, kde keď príde negatívny šok, tak oveľa menej bolestivo z pohľadu zamestnanosti by bolo znížiť ľuďom trochu mzdu, aby som ich nemusel prepúšťať cez nekonkurencia schopnosť.
Keďže tá flexibilita nie je pri 0% inflácii, lebo by si museli znížiť, tak môžete trošku ako keby money illusion oklamať tých ľudí, že pri 2% inflácii môžete znížiť o 2%, lebo jednoducho im len nezvýšite mzdu a reálna mzda, to je to dôležité pre konkurencieschopnosť, sa zníži o 2% a ľudia si to nevšimnú. Vy môžete, potom ešte môžete tlačiť ďalej, že dobre, ale ja vám aj tak znížim mzdu. Potom zase je problém trošku s tým, že ľuďom, keď znížite mzdu, oni sa často nahnevajú a prispôsobia tomu produktivitu. Znížia tú produktivitu, lebo sú nahnevaní. A keď znížim svoju produktivitu, vy mi musíte, aby som bol v rovnováhe, vy musíte znížiť mzdu ešte viac. A dostane sa mi do začarovaného kruhu. Čiže preto, aj preto pre mzdovú rigiditu je dobré mať infláciu nízku, ale pozitívnu a nie nulovú. No, neviem, ja si skôr myslím, že vysvetlenie je také, že to sú práve tie 2%, čo potrebujú vlády a tí populistickí politici na rozdávanie. V našich podmienkách máme koľko? 120, 125 máme HDP, to sú pekné 2,5 miliardy ročne, ktoré sa dajú, to sú tie 2%. A prečo nie 5%? To inak... 10, však 2%. Nehovorte to nahlas, lebo možno, že vás niektorí budú počuť a dajú ten, že už to tu padlo, že možno bude inflačný cieľ väčší. Ďakujem veľmi pekne teda viceguvernérovi Národnej banky Slovenska. Bývalému. A poprosím posledného rečníka a potom už budú otázky na publikum, nášho europoslanca Evgena Jurzicu. Tiež o krátky príspevok. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tiež bude krátky. No, povedal by som, že ešte, že táto komunita je taká tolerantná a toleruje rôznosť názorov, lebo niektoré mi vychádzajú niektoré pohľady troška inak, než to tu odznelo, ale nie všetko, ani väčšina. Keby som to náhodou nepovedal potom jasne, tak hneď dopredu hovorím, že tá k tej časti, poznámka k tej časti, ktorá bola kritická k ECBčke, chcem povedať, že mne sa tam ani nezdá, že tá súvaha nemôže rásť ešte viac, že nemôže byť stále väčšia. A to dokonca, aj keď udrží ECBčka cieľ 2%, aj tak bude môcť stále rozdávať peniaze tým, čo nič nerobia. A je to už 30%. Ja tam skôr vidím ako problém, že to je cesta, ktorá nás zadnými dverami dovedie do socializmu. Toto je podľa mňa ten hlavný problém, že jednoducho všetko, a už sú známky tohoto vývoja, už sú viditeľné, že ani tak nekolabuje, ale ani socializmus úplne nekolaboval. Akorát, keď ste chceli auto, tak ste museli na neho čakať 3 roky a pivo nečapovali po 8. No a dochodí častejšie do Bruselu, tak vidí, že tie známky sú už viditeľné. Takže to, a k tomu ešte doplním, že ja mám aj pocit, že nie všetko sa dá vyriešiť, dokonca ani nie väčšina, cez zmeny formálnych pravidel, hoci niektoré treba naozaj meniť, ale že problém je, že takáto politika je dopytovaná. To je strašný dopyt po tom, aby sa dávali veci zadarmo, aby nebolo treba robiť na to, aby človek dostal nejaké statky alebo nejaké služby. Strašný, obrovský dopyt. A sú ľudia, ktorí v politike, ktorí toto ponúkajú verejnosti a strašne veľa krúžkov majú. A potom sú ľudia, ktorí hovoria, že nemôžeme rozdávať hore-dole, však to je problém, socializmus príde. Tí ľudia postupne miznú z politiky. To je podľa mňa strašne kľúčový problém. No. A teraz poviem ešte to, že nebudem hovoriť tak systematicky, ani to neviem ako pán profesor, ale budem hovoriť, vymenujem niektoré veci, ktoré by sa dali podľa môjho názoru zmeniť relatívne reálne alebo ľahko.
A teda z pohľadu človeka, ktorý sa tou makropolitikou zaoberal už v 90. rokoch, za Mečiara, ktorého sme sa tak, ja som sa ho tiež bál, keď sme hovorili o eure, na Centre pre hospodársky rozvoj, na INEKu, potom som bol aj v bankovej rade MBS a teraz mám 5 rokov na starosti kontrolu ECBčky. Tak aj som si to napísal, to aj nemusíte vyčítať, ale to je skôr preto, aby som ja nezabudol nič povedať. Čiže celé tie poznámky sú rozdelené do dvoch skupín. Jedna je o tom, kto stráži fiškálnu zodpovednosť v Únii a čo mne tak utkvelo z tej kontroly ECBčky. A myslím si, že je dôležité. Čiže k tej prvej skupine fiškálne pravidlá, ktoré pripravujú členské štáty, komisia a tak, trh, nezabúdajme na to, ECBčka a verejnosť vo voľbách. Toto je kľúčová časť toho message, ktorý chcem dnes tlmočiť. K fiškálnym pravidlám som si pripravil aj graf. Vidíme tým zeleným dole, to sú kľúčové zmeny vo fiškálnych pravidlách, ktoré mali zabezpečiť, aby sa dlhy členských štátov Európskej únie dostali na hranicu maximálneho dlhu 60% podľa paktu stability a rastu. A vidíte, že menili sa formálne pravidlá, ale výsledok nebol veľký. A je to aj preto, že tie formálne pravidlá sa nevymáhali. Nebol tam ten politický dopyt. Nevymáhali sa, preto si myslím, že by bolo dobré zaviesť sankcie automaticky. Možno to znie nereálne, ale napríklad na Slovensku ich automatické máme. Obce, ktoré prekročia dlh, ktorý je predpísaný zákonom, tak dostávajú pokuty každý rok. Tu posledný rok, ktorý bol zverejnený, bolo 15 takýchto pokut uložených. Tak nenavrhujem teda zbúranie systému, ale opravy. A jedna z tých oprav by mohla vyzerať takto. No a keďže tie fiškálne pravidlá nefungujú dobre, tak teda viac sa prihováram za trh, aby... Pamätáme si, že Kristina Lagardová povedala, že nepripustí rozdiel medzi cenou talianských a nemeckých dlhopisov. Už to teraz nehovorí, ale povedala. Toto znamená, že silní ľudia obmedzujú fungovanie trhu a ten naozaj dokáže zdisciplinovať krajiny, takže mali by sme ho viac tolerovať, než tolerujeme. A o tom toto ani veľa nebudem hovoriť, lebo o tom, že ECBčka nakupuje dlhopisy, o tom sa tu hovorilo veľa, len varí s dôrazním, že teda vedie to k tomu sociku. A keď už som proti tomu samozrejme, aby ECBčka kupovala štátne dlhopisy, ale keď ich už kupuje, a teda keď pôjdeme tou evolučnou cestou, nie revolučnou, tak potom si myslím, že by bolo dobré podmieniť takýto obchod dodržiavaním fiškálnych pravidel tým členským štátom, ktorého dlhopis ECBčka kupuje. K verejnosti, videli sme to tu na Slovensku a vrátim sa k tomu bodu, že ja som bol jeden z tých, čo podporovali vstup Slovenska do eurozóny a teda aj s tým zdôvodnením, čo tu hovoril Ďuro Karpiš, že sme sa báli Mečiara, že ovládne MBS-ku a natlačí si, koľko peňazí bude chcieť. A teraz to vyzerá, že však ale také nič sa nestalo. Také nič sa nestalo, ale pozrite na úrad špeciálnej prokuratúry. To by to bol povedal, že sú si niekto takto zruší kľúčový úrad, ktorý má na starosti spravodlivosť krajine. Čiže ja stále si myslím, že
dostane sa k moci politik typu Mečiar alebo Roberta Fica a naozaj ovládne MBS-ku a natlačí si peniaze, lebo ľudia ich potrebujú. A tí mu za to ešte zatlieskajú. Tak vidím to ako nebezpečné, ale dostanem sa ešte k tomu, že troška som aj, myslel som si teda, nebol som nikdy presvedčený, že ECBčka je ideálna a MBS-ka, že by bolo zlo, ale myslel som si, že to bude lepšie, než to teraz vidím zblízka. To som si teda myslel a vidím, že na ECBčku sú tiež robené politické tlaky a myslím tie politické nezdravé tlaky a ona im občas podlieha. No a práve preto, že je to dopytované, tak teda hovorím, že musíme si to odbojovať. Musíme bojovať o súhlas toho voliča so skutočnými riešeniami. Saska je strana, ktorá toto má v DNA, a toho sa nemôžeme vzdať. Niet inej cesty. Podľa mňa. No. ECBčka uhýba pod politickými tlakmi, bolo to tu hovorené, napríklad tým nákupom dlhov niektorých štátov, ktoré si to nezaslúžia, ale napríklad aj tým, že chce podporovať nákup zelených bondov, čo je priemyselná politika, čo sú tie sekundárne ciele, ktoré ja si nemyslím, že je dobré, že sa do nich ECBčka púšťa. Má si strážiť ten svoj primárny cieľ a to je cenová stabilita. Tie sekundárne ciele, tam ona nemá ani veľmi know-how starať sa o zamestnanosť, sociálne veci, ochranu životného prostredia. To by musela založiť svoje ministerstva na všetky tieto oblasti a ona by mala efektívne zabezpečovať ten svoj primárny cieľ. A toto sme už povedali. No a teraz tu mám takú poznámku, že pri tom monitoringu ECBčky sme narazili na štúdie, ktoré hovoria, že väčšina členských štátov by bola na tom lepšie, keby nevstúpila do eurozóny. A nenarazili sme na žiadnu vedeckú štúdiu, ktorá by tvrdila opak. A poslal som otázku na ECBčku, že nech mi to vysvetlia. To vysvetlenie bolo takéto rohlíkové. Nerozumel som, ako keď človek je rohlík. No. Nerozumiem tomu doteraz, čo to vlastne povedali, ale tu ich máte všetky uvedené pre istotu. Mňa to prekvapilo ako človeka, ktorý odhadoval, že po vstupe do eurozóny väčšina krajín na tom zarobí. Nie Nemecko, to sa priznám, že tam sa dalo čakať, že frugalisti, tie zodpovedné krajiny, budú doplácať na tie menej zodpovedné. Dobre, čiže tam tu v tomto bode hovorím, že sú potrebné kvalitné vedecké analýzy, ktoré nám ukážu, či sa opláca vstupovať do eurozóny a ak nie, tak prečo? Čo sú tie dôvody? Je to to, že ECBčka podporuje nevýkonné štáty na úkor výkonných? Možno áno. No a teraz, keďže už mám cez 60 rokov a vtedy už človek začína byť taký mierumilovnejší a už sa na nikoho nehnevá, tak pochvala ECBčky na záver. Za to, že predsa len ustúpila od tých najhorších praktík, ktoré realizovala pred pár rokmi a dokonca aj zdá sa, že tá inflácia je vytláčaná. Janko Todt hovorí, že z iných dôvodov, že nie až tak menovou politikou, ale pri kormidle je ECBčka a inflácia klesá, takže dobrý bod na záver. Ďakujem pekne za pozornosť.
Ďakujem pekne, to bol Eugen Jurzica. Ďakujem ešte raz našim všetkým štyrom speakerom, pánovi profesorovi Kerberovi, Jurajovi Karpišovi, Janovi Totovi a Eugenovi. A ideme k vašim otázkam. Nebudeme to príliš dlho naťahovať, ale povedzme nejakých pár otázok by sme zvládli. Tak, kto má prvú otázku? Nikto sa nehlasí, ja mám prvú odpoveď. Eugen tu spomenul, že dal som otázku na ECBčku, alebo pýtal som sa Lagardovej. Tak predpokladám, to nebolo tak, že si to zobral na kávičku a že Christina počuje, jak to robíte, hej? Ale dal si takúto parlamentnú otázku. Jednu písomne a mnohokrát ústne na výbore. Na tej kávičke, aha, na výbore, tak no. Každopádne tie písomné otázky, to je taká zaujímavá vec. Každý europoslanec môže položiť komisii, parlamentu, Národnej banke, ECBčke a ešte niekomu písomnú otázku. A to sa hodnotí, to je jedno zo siedmých kritérií, ktoré sa potom v tom MEP, Member of European Parliament Rankingu, vyhodnocujú, že kto je ako aktívny. Čiže kto dá veľa otázok, tak samozrejme dostane za to nejaký jeden bod a vie trošku sa tiež posunúť vyššie. A keď ja som bol europoslancom, tak vyrátali, tam tí kvestori vyrátali, že náklady na celé to oddelenie mzdy a kancelárie, všetky náklady dokopy, delené počtom otázok, je 826 eur na jednu otázku. Tak kvestori došli s návrhom, rozumným, že nech sa môžu klásť ďalej otázky, nebudeme ich zaratúvať do toho hodnotenia. A veľmi bola proti vtedy pani poslankyňa Beňová, lebo jej otázky boli také, že odniekaď mal nejaké veci, skratka je napísané, daná otázka, ona mala vždy na maximálny počet otázok. Takže nakoniec z takýchto dôvodov tie otázky dodnes sa vyhodnocujú. Kto má teda otázku? Nech sa páči. Ja mám podobnú otázku, ako ste mali vy ohľadne tej inflácie, prečo sú 2%. Prepáčte, ešte, keby ste nám povedali, ak chcete, teda, že kto ste alebo odkiaľ, ale hlavne povedzte, na koho z našich štyroch speakerov je otázka, aby to nebolo medzi nami, hej? Miloš Lukačka, som manager, mám otázku na pána Tota, že prečo sa o inflácii rozpráva a uvažuje ako inflácii a nedáva sa do kontextu aj rastol pokles produktivity, čo je na opačnej strane rovnakého grafu. Aha, takže otázka je k inflácii, že ja som práve hľadal pána Tota, nedával som pozor. Že prečo sa o inflácii hovorí ako o samostatnom čísle, prečo sa nedáva do kontextu s produktivitou rastol pokles, tá istá rovnica. Dobre, takže prečo sa o inflácii hovorí iba ako o samostatnom čísle a nedáva sa do spojenia s produktivitou práce? Centrálne banky majú za cieľ cenovú stabilitu a tu si zadefinoval teda vyspelý svet 2%. To ich buď jediný cieľ, alebo najdôležitejší cieľ. V Amerike má centrálna banka ešte iný, v eurozóne je to jediný cieľ. Čiže cenová stabilita, bodka. Hej, čiže cenová stabilita je definuje si ju nejako 2%, teda zhodou okolností. Čiže ona nemá že iné ciele, lebo keď mám veľa cieľov, nebudem ich plniť. A zhodou okolností tá dlhodobá história, že teraz sme mali veľmi veľkú infláciu, ale 10 rokov sme mali infláciu pod cieľom. Čiže tá priemerná inflácia, myslím, že je cez 2%, ale snad bude nejak veľmi výrazná. Čiže je okolo 2%. Dovolil by som si takú nevinnú doplňujúcu otázku. Teda cenová stabilita je veľakrát jediný cieľ tých centrálnych bank. Ja som sa teda pýtal, lebo cenová stabilita pre mňa je 0%, že 100 tento rok a 100 budúci rok. No a nové toto, vy ste mi odpovedali, pán Tot, že no, ale to sa robí, oni si dávajú 2% preto, aby zamestnávateľia nestracali produktivitu, lebo ich ľudia budú menej motivovaní robiť, keby im znížili mzdy a tak ďalej, ale však keď má Národná banka, alebo teda ECBčka stražiť iba ceny, tak je to celé malo by byť vlastne úplne jedno. A o to viac, práve o to viac, čo si práve povedali, by mal byť inflačný cieľ 0%. Tým, že svet nie je dokonale flexibilný, tak práve kvôli tej mzdovej rigidite je ten cieľ trošku pozitívny, aby sa v zlých časoch dali znižovať reálne mzdy. Tomu rozumiem, ale to ECBčko nemusí zaujímať. Tá sa díva iba na ceny. Áno, ale ďalšia vec je, že keď to nebudem vedieť spraviť a dostanem sa do deflácie, tak ľahko môžem skončiť v deflačnej špirále a nepomôžem si, že nebudem vedieť ísť k tej nule.
ale budem zatočený v minusovej inflácii. Hej, čiže to je ten druhý argument. Takže deflačná špirála, že benzín, čo stojí dnes euro 50, by stojí 40 centov. Hej, a to je to, čo musíme zabrániť. Keď je deflačná špirála, môžeme si povedať, že v čom je zlá, lebo na prvý pohľad to vyzerá, že super, ceny klesajú. Keď ceny klesajú, klesajú tržby, klesá ziskovosť. Keď mi klesá ziskovosť, vyhadzujem ľudí. Keď vyhadzujem ľudí, dopyt je ešte nižší, ceny ešte ďalej klesajú, tržby ešte ďalej klesajú, zisky ešte ďalej klesajú a musím znova prepustiť viac ľudí. Kde sa toto stalo? Čiže to je tá špirála. Dobre. Možno, že aj kvôli centrálnym bankám sa to často nestalo. Dobre, toto je tak strašný, teda vo všetkej úcte k vám, ale toto je strašný bullshit. Dobre, pán Kerber chcel tiež zodpovedať, tak keby ste mu... Ja vám dám, ich keby inen mein mikro, alebo tu posúva mikrofón. Mám otázku na viceguvernéra, pretože... Bola to vynikajúca prezentácia a výborné odpovede, ale jeho odpovede hovorili o dôležitých témach. Kto má tú definičnú silu o inflácii? Čo je to inflácia? ECB hovorí viacero vecí. Môžeš to vysvetliť. Poprvé, definuje infláciu práve tými cenami spotrebiteľov, podľa indexu spotrebiteľov. A v podstate vyníma ceny, infláciu aktív. Veľmi múdro, pretože inflácia aktív v časoch týchto dlhopisových programov a nákupov dlhopisov, vlastne to išlo úplne hore, táto inflácia aktív. A to je zaujímavé pod aspektov aj sociálnych politík, sociálna politika. Ľudia, ktorí majú aktíva, alebo proste majú, sú na burze, alebo majú nehnuteľnosti. A potom je to aj ako keby meranie stability. A práve týmito dlhopisovými programami, keď prispievajú k inflácii aktív, takým aj v histórii je, v podstate tam bol pán Draghi, v podstate dostal potlesk. A aj Goldman Sachs alebo BlackRock, týchto veľkí manažéri aktív, a potom sa povedalo, že infláciu budeme definovať iným spôsobom. Už to nebude teda ten cieľ bude, povedzme, nebude 2%, ale pod. Bude to, ale v priemere by to malo byť 2%. Moja otázka na pána Tota je ekonomická, ale aj akademická. Mala by ECB mať moc rozhodovať o cenovej stabilite, alebo malo by to byť definované, rozhodnuté politicky? Pretože keď hovoríte s ľuďmi, ľudia vám dajú dôvody. No a podobne ako pán Sulík sa spýtal, cenová stabilita by mala byť nulová inflácia. To nebezpečenstvo deflácie bolo vymyslené v roku 2014-2015 tým cieľom, aby vlastne vytvorili sa tieto programy nákupov dlhopisov. Bundesbank ako keby spochybňovala v podstate túto potrebu ako keby deflácie. Čo to je? Aké to je deflácie, keď po pár rokov máme potom enormnú infláciu? My v podstate budujeme infláciu práve cez tieto programy dlhopisov M3. V roku 2021 to bolo o 7 krát vyššie ako 2008, ale práve HDP nešlo o toľko viac. Takže ja hovorím s jedným bankérom, mala by ECB, podobne ako iné národné banky, mala by mať naozaj tú moc definovať, čo to je cenová stabilita. Mali byť cenný aktív do toho integrované a mal by byť inflačný cieľ nižší, ako bol definovaný ECB? Malo byť teda pod 2%, ale malo by to byť priemer, je to taký francúzsky priemer 2%. Kto má záujem, si môže pripraviť ďalšiu otázku. Takže mala by byť ECBčka tá, ktorá bude definovať, ktorá inflácia je tá správna? Tu si viem predstaviť, že tá definícia môže prísť od politikov. Áno, ECBčka je vykonávač, takže politici zadefinujú
a centrálna banka vykonáva, takže to môže prísť aj od politikov. A malo by to byť ako keby odborne zadefinované, ale jasné. Potom tá druhá otázka bola, že či okrem spotrebiteľskej inflácie, či to, čo my nakupujeme, by tam mali byť ceny akcií, že nechceme, aby rastli ceny akcií, ceny možno zlata, ceny domov. A tu si myslím, že vo všeobecnosti nie, pretože nám ide ako keby o ekonomické dobro občana a tým pádom sledujeme ceny, ktoré ten občan nakupuje. Hej, že pre svoju spotrebu, lebo v ekonomii chcete maximalizovať spotrebu. Čiže skôr nie. Jediná otázka je to bývanie, pretože v tom cenovom indexe môže byť ako nájomné renty. A to nie je aj kvôli porovnateľnosti medzinárodnej. A toto je dobrá otázka, či to nájomné, a teda nepriamo ceny nehnuteľnosti by tam nemalo byť. A my v niektorých indexov národných to máme, len proste tom indexe, ktorý naprieč krajinami, keďže to tie trhy nájomného sú rozdielne, aby to bolo porovnateľné, to vypadáva. Čiže toto je niečo, čo je na diskusiu, ale ceny zlata, ceny akcií by nemali byť v definícii inflácie. Ďakujem pekne za odpoveď. Kto má ďalšiu otázku? Ak dovolíte. Nech sa páči. Moje meno je Ondrej Lipták a pracujem vo vývoji rozsiahlých softverových systémov a mám otázku túto. Počul som veľmi zaujímavé. Na koho otázku? Príspevky a otázka je, ako ovplyvňuje infláciu nesprávna lokácia zdrojov. Podľa môjho skromného názoru prepieha deindustrializácia Nemecka a následne celej Európy. A pýtam sa, že či politika Green Dealu a iných alokácií ovplyvňuje menovo, ja neviem, situáciu v Európe a konkrétne výšku inflácie. Dobre, tak vy ste nepovedali, že komu tú otázku kladiete, tak dovolím si namiesto vás vyzvať Juraja na odpoveď. Mikrofón. Prosím. Bol som vyvolaný, áno. A prosím ťa, do mikrofónu hovoríte. Zrečovne. Áno, ďakujem. Tak otázku, to veľmi, otázku tebe veľmi nemusím. Veľmi dobrá otázka, ale tak na hodinovú prednášku asi. Ano, ja som strašne rád, že to povedal Eugen s tým socializmom, nemusel som ja. Lebo ja to hovorím, že socializmus zakuklil a prežil v centrálnych bankách a odtiaľ sa teraz šíri a ten socializmus narúša alokáciu kapitálu a narúšanie alokácie kapitálu vedie k zníženiu produktivity a v stredno- a dlhodobom hľadisku by mal viesť k vyšším cenám. Čiže to je akože odpoveď. K narúšaniu alokácie kapitálu, vy ste ale nenaražili na ECBčku, ja som si to stiahol, lebo mám rád ECBčku, ale tému a to tejto konferencie. Samozrejme narúša alokáciu kapitálu aj pokazená energetická politika, Green Deal, ktorý akože nezohľadňuje reálne východiska, dá si príliš ambiciózne ciele. Ale ja to všetko vnímam v rámci toho intervencionizmu, že napríklad, keď centrálna banka akože naznačí niektorým veľkým bankám, že komu dáme syndikovaný úver a komu nedáme, ako to spravíme, tak automaticky narúšame optimálnu alokáciu kapitálu v tej ekonomike, znižíme jej produktivitu, znižíme jej rast a z dlhodobého hľadiska zvyšujeme ceny, lebo tie rožky sú drahšie, že ten rohlík, ktorý teda dostal ako odpoveď Eugen, je drahší v tom obchode, lebo viac vstupov na to treba. Dobre, takže ďakujeme pekne. Hodinová odpoveď na otázku, či infláciu narúša nesprávna alokácia kapitálu, znie, že áno. A ideme na, poďme, nech sa páči, tu je ďalšia otázka. Poprosíme do mikrofónu. Ďakujem pekne. A komu je určená? Sa volám a otázka je na pána profesora, na Juraja, aj na pána Tota a na pána... Takže na všetkých. To bude samostatná otázka. Ale pre prvých troch je jedna. Ekonomické dôsledky... Aký vidíte rozdiel medzi dopadmi na Európu a Spojené štáty americké? A čo by znamenalo členstvo Ukrajiny v EÚ ekonomicky pre budúcnosť eura, eurozóny EÚ? A na pána Jurzicu, či v tých štúdiách sa spomínalo Slovensko? Výhodnosť členstva. Dobre, ideme k tej prvej otázke. Takže páni, začneme s pánom profesorom. A niekto z vás by odpovedať nechcel, odpoviem za neho, ale ja odpoviem aj tak, hej. Tak nech sa páči. A prosím vás všetci, že krátko, skúste, kurze Fassung.
To je veľmi legitímna otázka. Neviem predpovedať budúcnosť, nikto to nevie. Ani výsledok tohto teroristického útoku na Ukrajine. Jediné, čo viem povedať naisto, že Európska centrálna banka, minister financií Európskej únie, bude to brať ako podmienku, aby prišiel s novými vydaniami dlhopisov, rekonštrukciou Ukrajiny, s novými obstarávacími opatreniami, mierovými zariadeniami. Bude cynicky využije konflikt na zvýšenie moci. A ECB samozrejme to povie v tomto kontexte nemôžeme dosiahnuť túto infláciu, pretože to nie je číslo, to je len priemerné číslo a nie je to skutočné číslo inflácie v eurozóne. A bude sa tvrdiť, že je potrebné znížiť účinnosť európskej menovej politiky. Je to dostatočne krátke? Áno, je to krátke. Ďakujem. Vojny na Ukrajine a dopad na Európu versus USA na Európu bol oveľa, oveľa väčší. A to bolo vidieť aj v tej inflácii, čo sa týka cien energií, cien potravín. Tým, že Európa, Slovensko je dováža energie, tak v zásade zvýšené ceny energií znamenajú odliv bohatstva cez tie obchodné relácie. Asi, ak si dobre pamätám, na úrovni okolo 2% HDP. Čiže tento región schudobnel práve tou energetickou krízou, zatiaľ čo Amerika, myslím, je čistý dovozca, teda čistý vyvážateľ energií. A druhá otázka, členstvo v EÚ alebo v eurozóne. Čo som ja videl štúdie a týkajú sa aj nových členských krajín, tak členstvo v EÚ je asi dvakrát väčší benefit pre tie krajiny ako eurozóna. A v zásade to sa asi nespochybňuje. Pri tej eurozóne ešte je relatívne málo času, skúsenosti pre tie nové členské krajiny, kde teda Ukrajina by bola skôr podobná ním, lebo tam potrebujete mať proste 20 rokov plus možno skúseností. A naše porovnanie s Českom zatiaľ nie je vidieť tak jasne, dajme tomu, tie benefity tej eurozóny, ale členstva v EÚ sú značné a podľa mňa nespochybniteľné. A hovorím, že v priemere možno dvakrát väčšie ako v EÚ. Ďakujem pekne. Eugen, pamätá si ešte otázku? Dopad na nás, nie na Ukrajinu. Dopad členstva Európske... Ale na nás. Ja si myslím, na Európsku úniu alebo na Slovensko? Ako prežije, či budem vedieť si dovoliť? Ja mám len možno... Neviem povedať konkrétnu odpoveď. Možno len to, že vo všeobecnosti, keď sa obchod otvorí, tak to pomáha každému. Čiže vy aj môžete byť horší v produkcii všetkého, ale tam je dôležitá tá relatívna produkcia. Čiže aj keď vyspelý svet obchoduje s Afrikou, tak proste tá Afrika je relatívne lepšia v produkcii banánov ako aut. A keď sa otvorí obchod, tak benefituje aj vyspelý svet, aj tá Afrika vo všeobecnosti. Hej, že ja verím slobodnému obchodu. Eugen, pamätáš si otázku, ktorú si dostal? Otázku si pamätám, ale odpoveď si nepamätám. Aha, tak. Lebo tá otázka bola už tak pred 2 rokmi, tie štúdie sme pozerali. Tie medzinárodné štúdie, podľa mňa, tam Slovensko nebolo. Týkalo sa to väčšiny krajín teda, že teda tá informácia bola smutná. Ale potom nejakí slovenskí vedci robili štúdiu, z ktorej vyplynulo, že asi 0,18% sme získali ročne členstvom v eurozóne, ale presne si to nepamätám. Ale môžem to pozrieť a pošlem vám. Tak Juraj, ty si otázku asi pamätáš, tú tvoju? No, Amerika skôr získala samozrejme, lebo aj tá politická stabilita, aj tie energie, čo tu už boli spomínané, že Američania vyvážajú kopu ropy, takže to je ten relatívne rast ceny aj z hľadiska tých investícií, to, že tí Nemci zakladajú firmy v Amerike, tiež súvisí aj s týmto, že to geopolitické riziko sa presunulo na tento kontinent. Tá druhá otázka, ja by som bol strašne rád, lebo my sme sa tu ocitli vlastne na hranici a ja si myslím, že najmä pre Slovensko by to otvorenie ako tej východnej hranice
nám strašne pomohlo. Lebo to je imigrácia, ktorú my chceme v podstate, to sú tí najbližší imigranti. A čo sa u nás dialo, že naši lekári sú v Čechách, českí lekári sú v Nemecku a tí Nemci sú vo Švajčiarsku, lebo kto by išiel ďalej na západ. A potom tu máme ako keby ten posun, u nás bolo vakuum, že my máme tu zavretú hranicu, že ja to vnímam pozitívne a hlavne ja vnímam tú Európsku úniu ako te, v tom pôvodnom význame, čo nie je moc populárne dnes, to je sloboda pohybu osôb, tovaru, služieb a kapitálu a toto nemôže uškodiť. Že toto ako, jasné, že ty sa asi pýtaš aj na tie dávky, že či všetkých tých poľnohospodárov ukrajinských vieme uživiť, ale to nie je problém otvorenia hraníc, to je problém nastavenia poľnohospodárskej politiky Európskej únie. Tak keby som na tú druhú časť ešte doplnil. Áno, nech sa páči. Tak, a ja som si chcel tu vybrať. Ak platí to, že na Európu má vojna ďaleko vážnejšie dôsledky, ako na Ameriku, či by sme mali mať rovnakú politiku k Ukrajine, ako majú Spojené štáty? Ha, toto je nejaký chyták. No, ešte, že téma je Európska centrálna banka a jej politika, tak dojdem k tej otázke. Že ja si myslím, na rozdiel od Juraja, ako počúvam, toto berem, čo hovorí, že tí lekári by sem došli ukrajinské, oni si možno, že dojdu aj tak, alebo už častíkov tu už máme kopec. Ale keď Ukrajina má HDP, povedzme, 4000 dolárov a vyspelé krajiny, povedzme, Nemecko, Francúzsko sa už blížia k 40, alebo ak možno, že to je prekročené, že 1 ku 10. A teraz to obilie, jak obilie. Sú tam nejaké možno, že rozdiely v nejakej efektivite, ale Nemci si, Francúzi už si zakázali toľko pesticídov, že a nejakých hnojív a podobne, že Ukrajina možno, že efektívnejšia v produkcii obilia. A teraz narazí to obilie produkované z HDP 4000, že to nebude Európa schopná to vydotovať, a následok vstupu Ukrajiny do Európskej únie by boli ulice Paríža plné hnoja, lebo by poľnohospodári už iba štrajkovali. Lebo toto nie je schopné, to sú tak obrovské rozdiely v tých výkonnostiach ekonomiky a nie v parite kúpnej síle, lebo tá tu nehrá zjavne veľkú rolu, že Ukrajina by tu zrujnovala by tu všetkých poľnohospodárov, lebo bola by opäť by sa stala obilnicou Európy. No ale môžem odpovedať? A nemáš mikrofón, tam, nech sa páči. Či môžem namietať, či ju tu dostanem. Samozrejme, lebo tá poľnohospodárska politika je taký nezmysel, že Holandianom sa oplatí vyháňať more na to, aby tam postavil krávku, keď Ukrajina celá prázdna a tam môže byť krávek nekonečno. Čiže samozrejme, že tá poľnohospodárska politika by mala problémy, ale to neznamená, že to nemáme spraviť a upraviť poľnohospodárskú politiku tak, aby zodpovedala ako nejakej realite. To si myslíme nemožné. Ten diferenciál a ďalšie tam sú akože tam sú výhody pre obe strany. Že to nie je tak, že oni už nemôžu vždy ako keď dvaja začnú obchodovať a každý presne ako Jano spomínal, že jeden môže byť vo všetkom horší a napriek tomu sa im oplatí obchodovať a robiť. A tá Ukrajina je obrovská. A my nič by sme viac nemali chcieť ako relatívne bohatnúcu krajinu na východnej hranici, si myslím. Že to je akože pre Slovensko aj vzhľadom na tú demografiu, ktorú tu máme. Okrem toho obilia, teda, že Ukrajina zaplaví Európu lacným obilím a nebude Európa schopná tak rýchlo zmeniť svoju agrodotácie, tak po druhé ešte vysaje Európa tých lekárov a sestričky, tak ako vysiela nám. To sa nám bohužiaľ stalo, no. Áno, a ešte do tretice zase ten bohatý západ vykúpi Ukrajinu, hej. A nakoniec, to nič lepšie sa nemôže stať inéč. No, tak to uvidíme, jak tam potom v lokálnych voľbách, kto tam bude vyhrávať. Poďme k ďalšej otázke. Januára. Ja vám ani na toto neodpoviem, my sme ECB. To je chyták vaša otázka, ja som vás prekúkol. Takto vás poprosím. Máme štvrť na pecku, sme posledné tri otázky. Jedna, druhá a tu tretia. Tak, a vy budete ešte na záver finále grande štvrtá. Nech sa páči. Moje meno je Horavec. Ja sa vrátim teda k tej pôvodnej téme ECBčke a menovej politike. A počuli sme, mám otázku na pána profesora, počuli sme od vás o tom, že menová politika Európskej centrálnej banky má obrovský počet nástrojov a dokáže takmer všetko. To, čo však nedokáže, je, že nedokáže zabrániť tomu, aby jej rozhodnutia delili krajiny eurozóny na víťazov a porazených. To, čo je dobré pre Taliansko, nie je dobré a škodí Nemecku. Naopak to, čo je dobré pre Nemecko v rozhodnutiach menovej politiky, by bolo zlé pre Taliansko a pre iné krajiny. To sa nedá zmeniť. Otázka ale je, ako by mala teda vyzerať menová politika Európskej centrálnej banky, aby tento efekt aspoň nezhoršovala, ale aby ho aspoň tlmila. Aby sa tie rozdiely nezväčšovali.
thank you for the question. My answer is very simple. In the current... Moja odpoveď je úplne jednoduchá. V súčasnom rámci nie je toto nie je možné. V rámci ECB, ECB a rady. Sú tam diskusie medzi Francúzskom, Nemeckom, Talianskom a Holandskom. Práve kvôli tomu, že majú rôzne menové kultúry, ale aj rôzne záujmy a reálnu ekonomiku inú. Takže ukazuje to, že v podstate tá stávka, tá prognóza, ktorú spravila Európska komisia, pán Delo, že v podstate tieto kritéria, konvergenčné kritéria, ako by sa to stalo, ako keby jedno hospodárstvo, tieto kritéria, ukazuje to, že to je veľmi dobrý typický príklad francúzskeho zlého úsudku. Tam vlastne to, čo bolo kritizované, že naozaj tí bruselskí úradníci, aby v podstate propagovali europrojekt, pretože to považovali za politickú potrebu, hovoria, že áno, uvidíte, že máme tieto konvergenčné kritériá, ktoré musia byť splnené a okrem toho nemôžu, bez toho nemôžu ľudia vojsť do klubu a keď to splníte, potom v podstate to ostane na tých krajinách. Takže euro vytvorilo naozaj takú nekonkurenčnosť gréckej ekonomiky. Takže počas tej najvyššej krízy v Grécku, Grécko importovalo olivový olej z Holandska. Takže je to nemožné. Dobrý deň, Peter Kušnír, som CFO a o firme. A pán Moravec ma troška predbehol, mal som obdobnú otázku smerom k tomu, ak sme adoptovali euro, tým pádom sme sa dobrovoľne vzdali ovplyvňovať hospodárstvo cez monetárnu politiku a ostala nám teda tá fiškálna politika a vzdali sme túto možnosť ovplyvňovať našu ekonomiku niekde do Bruselu alebo proste niekam inde cez možno nástroje spoločenstva, kde naše Slovensko robí cez počet obyvateľov nejaké 1%. A bola moja otázka vlastne presne rovnaká, že predpokladal som, že keď v rôznych hospodárskych cykloch rôzne krajiny alebo ekonomiky prijali alebo vzdali sa tej monetárnej politiky, tak im ostal ten nástroj tej finančnej politiky a v nejakej, politiky, tak tým pádom v nejakom momente má prísť k nejakej konvergencii, lebo keď sme všetky krajiny, tie, ktoré sme v eurozóne, máme rôzne hospodárske cykly, tak práve tou jednotnou monetárnou politikou by sme mali nejakým spôsobom konvergovať k niečomu, kedy sa tie cykly, alebo tá sinusoida jedných rôznych hospodárskych cyklov začnú nejako stretávať. A ja to nevidím, a to bola vlastne aj čiastočne odpoveď od pána profesora. Neviem, komu ju mám položiť, lebo kto by mi toto vedel vysvetliť. Máme otázku, ďakujem vám, odpoveď sme už počuli. A ideme k tu mladým, už mal otázku. A kým sa uchopí mikrofónu, ja by som hovoril, že tu ten argument od pána Tota použil, že Češi majú vlastnú monetárnu politiku, sú nezávislí, neviem čo, aj tak mali vyššiu infláciu. Ani tam sa nedá povedať, že by tá monetárna politika bola, že o toľko zodpovednejšia a všetko si riadia sami. To súvisí aj s tým strachom pred mečiarom, ktorý tu vládol, keď sme my prijímali euro. OK, prepáč, nech sa páči. Dobrý deň, ja mám otázku na Juraja Karpiša a chcem sa opýtať, že či by mal byť úrok nejaký daný centrálnymi bankami, či mal byť daný centrálne, alebo či bolo lepšie, keby vznikal na trhu. Ďakujem pekne. To je dobrá otázka, ale to sme tu krátko. Mal by vznikať na trhu samozrejme, lebo úrok je najdôležitejšia cena v ekonomike, ktorá alokuje, tak sme sa bavili o alokácii. Ceny alokujú kapitál, úrok alokuje kapitál v čase, že či teda investujem dnes, alebo investujem na 30 rokov, na 40 rokov. A mne nikdy neprišlo rozumné, keď Rada starších v Centrálnej národnej banke, Centrálna národná banka preboha, že monopolná, centrálna, národná, to si pamätám, Národný úrad, neviem čo. Si menu, sadne menu, teraz, národné menu. A si sadne a povie, tak o 0,5%.
Dobre, o 0,5%. Všetci to sledujú, ja to musím sledovať, lebo za tým živím. Inak Česká republika začala zvyšovať úroky, keď mala 10% infláciu, zvyšili na 0,5%. Čiže áno, zvyšovali, ale tak akože efektívne sa nedostali do reštriktívnej zóny. Čiže to bolo akože, ja som im gratuloval, Hamplovi som vravel, že super ste, akože prvý z posledných, ale tam to nemohlo byť efektívne, lebo sa nedostali nikdy do toho. Čiže áno. Obávam sa, že sa to nedožijeme, vy ste mladší, dúfam, že hej, ale a možno v Argentíne sa dožijeme, lebo teraz Milej tam chce zrušiť tú centrálnu banku, ale neviem, či sa mu to podarí, lebo to je tak zakorenené, že ale držím mu palce a tam by si to vyskúšali. V Paname to napríklad majú, to málo kto vie, že Panama, tie banky fungujú na doláre, oni neovládajú dolárovú monetárnu politiku, čiže sa musia správať tak, ako keby to prišlo. Čiže ako my neovládame euro? To je vlastne to isté. Veľmi podobné. Akurát nemusia platiť za Taliansko napríklad. Áno, áno. Tam prosím ťa, keby si dal pánovi. Nastupuje posledná otázka dnešného. Posledná otázka konferencie. Roman z Oravy. I have a question for professor. Moja otázka na pána profesora. My sme hovorili o Európe, hovorili sme o Amerike, ale nehovorili sme o Ázii a o Číne. Je tam taký plán B, v prípade, keď bude taký konflikt medzi Čínou a Tajvanom? To nie je ekonomická otázka. Je to v podstate taký tip pre Nemcov, aby vytvorili nové politiky. Proste, kým nevypukla kríza na Ukrajine, Nemci spali dovtedy. Boli v tej zóne, pohodlnej zóne Európy a povedali si, neni vojna, pretože však my so všetkými obchodujeme a kým so všetkými obchodujeme, nikto na nás nezaútočí. A teda videli správanie pána Putina a bolo to proti akejkoľvek hospodárskej logike. Nikdy nemôžete porovnávať veci, ale Čína by mala mať záujem pokračovať v spolupráci s Nemeckom a takým na priateľskejšej báze vieme, že proste zo pár slov v čínštine ovládam je vlastne učiť sa po čínsky je, že kopírujem, ako keby majú na to rovnaký výraz, učiť sa a kopírovať. Takže a v podstate potom je tá priemyselná kooperácia. V podstate spolupráca je často teda s Čínou a je to v podstate taká priemyselná špionáž, ale to je niečo, čo Nemecko už nemôže tolerovať v podstate. Nemecko predalo najdôležitejšiu robotickú firmu, predali vlastne takú čínskemu konglomerátu práve takú robotickú spoločnosť v automobilovom priemysle a viac menej boli tam také prísľuby, ale žiadne prísľuby neboli dodržané z druhej strany, takže Čína je výzva, pretože Čína nezdieľa tú istú rovnakú kultúru tých zmluv a kontraktov. My v Európe máme aspoň v podstate máme pacta servanda sum, to znamená, že ak ľudia v podstate nesplňajú svoje zmluvné záväzky, sú postihnovaní, či súdmi, alebo biznis partnermi. Vy nemôžete dáko pokutovať alebo potrestať Čínsku republiku. Takže Nemecko musí prijať to, že spolupráca s Čínou alebo komunikácia s Čínou je výzvou a veľmi jemne musí pracovať s tým, čo vedia, čo poznajú a vytvoriť európske stratégie práve v tom indopacifickom regióne a jemne to pretláčať. Takže vy musíte ako keby naozaj zápasiť s Čínou, aj čo sa týka takých hospodárskej spolupráce, ale aj vojnovej, ako keby také tomu porozumenia. Ja som už komunikovala s mnohými Číňanmi, aj keď bol prvý poradca vlastne vo Francúzsku. Často som bol v Pekingu, aj v iných krajinách. Tu v Európe ľudia rozprávajú o nemeckej hegemonii, o americkej hegemonii v Ázii. Je
to v podstate čínska hegemónia. A ľudia okolo Číny cítia túto silu hegemónie. Musíme vytvoriť takú sieť takých zmluv o spolupráci, ale aj teda tú vojenskú spoluprácu s krajinami, ktoré obklopujú Čínu. A jedna z tých krajín je určite Vietnam, pretože oni v minulosti cítili tú čínsku inváziu. Takže to je trošku... Aj som napísal o tom, mám o tom esej Nemecko a vlastne leadership v kontinentálnej Európe, a kde som písal o tom, že nemôžeme takto ďalej pokračovať, nemôžeme sa správať my, že Nemci sú iba HDP a nerobia nič, iba biznis. Musíme inovovať vlastne aj to strategické myslenie, takže Nemecko teraz nemá stratégiu a musíme naozaj reformovať naše inštitúcie práve tam, aby sme mali aj bezpečnostný systém takým tým štýlom Kissingera a národnú takého poradcov o národnej bezpečnosti, aby to bolo naozaj profesionálne. V USA sa to stalo predtým. Eisenhower, mali ste niečo ako takú bezpečnosť štátnu alebo národnú. Bol to taký úrad ale Kissinger to celé sprofesionalizoval tým, že vytvoril naozaj týmy ľudí, odborný tým, takúto bezpečnostnú politiku. A toto musí spraviť aj Nemecko v Európe. Musíme si na to sadnúť spolu. Nemôžeme nechať niečo ako také na pána Buera. Nemôžeme to nechať na Európskej komisii. Musíme to zakotviť v zodpovednosti, že to je zodpovednosť štátov a vlád, pretože vlády sú demokraticky volené, ale musí to byť sprofesionalizované. Mať európsku stratégiu veľmi náročné, priam nemožné, podobne ako mať jednu menu. Takže sú rôzne názory, ako riešiť vlastne túto čínsku problematiku. Keby došli sem na pódium, ešte raz sa odfotíme. Mr. Keberov, so I would like you to ask to come here to podium. We will make a common photo. Zu Erinnerung. Kto nás odfotí? Tu máme Tomáša. Tak poďte do stredu. Speakery. Poďte bližšie ku mne, nech tam nie je moc. Hej, Keber, máš aj foto tu za mňa? I must say something. Ah, good. I'm going to be in photo. Ah, good. Again in Slovak. Because I'm very happy to be here. Slovakia is not the biggest country in the world. Slovensko není najväčšia krajina v svete, ale potrebujeme tie štáty Dávida, aby kopli Goliáša. Potrebujeme tie menšie krajiny, majú lepšie platformy na to, aby vlastne kopli tie väčšie národy. Takže... Nami. Tak teraz sa posúvame trošku späť, aby nám ten púl nezaladol. Dobre, stačí, ďakujeme. No head. Dobre, takže.